Ja, že dobre, tak išiel som hore za šéfom, hovorím, že vedúci, že 11. ja viem, že to tam je. Že OK, ale že nemôžeš sa zraniť, lebo v nedeľu strážime pápeža. Zrazu dojeme tam, že podmienky na tej Kube, že katastrofa, že my si tu pozrieme, a keď sa mám sťažovať na podmienky, kde trénujem, tak hovorím, že to je 5 hviezdičiek, porovnaní s tým, čo majú oni. A boli sme rozpičovňa, zrazu dojde Ilia 5 minút pred zápasom a pred klikou, že píšte žiadny box, hoď ho na zem, ukončí to rýchlo na zemi. Dobre, tak celá... To bola príprava, hej? Tak celá taktika padá, on, že hlavný tréner prekopal moju taktiku. Vítam u mňa Štefana Mutanta Vojčáka. Ahoj. Ahojte. Štefan, ja budem veľmi rád, keď nám porozprávaš ten svoj príbeh, ktorý si myslím, že pre ľudí bude aj inšpiráciou a aj o tom je tento podcast, aby si hovoril o veciach, čím všetkým si musel prejsť a čo všetko ťa ešte čaká. Takže ešte raz ďakujem, že si toto prišiel. Ja ďakujem pekne za pozvanie. Dobre, Štefan. Ten mutant. Prezývka. Ako vznikla? No, tá vznikla vlastne, by som povedal, že z mojich nejakých schopností. A mali sme na návšteve jedného českého zápasníka, ktorý vtedy vlastne bol v nejakej príprave ešte za Attilom Vegom. Ešte ja som sa vtedy ani nevenoval profesionálnemu MMA, ale on si nejakým spôsobom išiel so mnou zatrénovať a on, čo už bol skúsený MMA zápasník, už to tak pocitoval, že to není nejaká sranda. On s širou náhodou vystupoval v nejakom podcaste, kde rozoberali mňa, lebo už sa mi blížil prvý profesionálny zápas. Tak sa ho nejak pýtali, že akú má vlastne nejakú skúsenosť, že už som ho trénoval, tak to opísal takým jedným slovom, že proste mutant, že strašná sila. A tak a nejak mi to už potom vlastne do toho najbližšieho zápasu ostalo a sa to so mnou vlieklo a mi to tak prisklo, tá prezývočka. Čiže vlastne on po prvom tréningu zistil, že ty si vlastne taký mutant, hej? tak. A dobré, a ten mutant, čo si myslíš, že prečo si, aj sa tak s tým nejako spojuješ s touto prezývkou mutant? Ja sa nespojím, lebo za tú kariéru, či som robil aj v zbore alebo v rôznych zložkách, tak a ja som to vždy povedal, tú prezývku si človek nejakým spôsobom dostane, nevyberá si ju a nejak sa s ňou musí potom stotožniť, s ňou fungovať. Ale akože beriem to tak, že keď to má vnímať, že to ako nebola nejaká urážka, ale skôr tak popis mojej síly a mojich schopností, tak to beriem, že v pohodička. Zvykám si na to. A v čom, jak si povedal, tie tvoje schopnosti, v čom vidíš tú najväčšiu tvoju ako keby prednosť, hej? Jak si to povedal, tie tvoje schopnosti, ktoré sú to, si myslíš? Tak konkrétne on, čo to vtedy cítil, to bola schopnosť a ako nejaká sila a technika, čo sa týka zápasníckej stránky, lebo to bola vyslovene taká zápasnícka príprava. A keďže ja som v zápasení vyrastal od malička, od nejakých 8 rokov, tak aj technicky som bol aj silovo vyslovene v tých nejakých zápasníckých veciach, možno na úrovni, s ktorou sa on ešte v danú dobu nestretol. Čiže ty si začínal vlastne v mladom veku už v škole, alebo kde si začínal s tým zápasením? So zápasením som ešte na základnej škole v 90. rokoch, keď sa robili také klasické nábory na krúžky. Vtedy došiel, keď sme boli tuším druháci alebo tretiaci, došiel starý tréner, pán Macho, do triedy, kde nám predstavil zápasenie, porozprával o tom, čo to je, že sa vlastne na základnej škole bude otvárať krúžok, že on ho má na starosti, popozýval tam vlastne chalanov, ktorých to nejakým spôsobom zaujalo, že nech tam dojdu, nech si dojdu vyskúšať. Mňa tam vlastne spolužiak vtedy zlomil, že poď, ideme tam spolu, tak sme tam nejakým spôsobom začali. A už potom sa mi to tam zapáčilo, ten šport, tátko ma v tom podporoval, tak už som nejakým spôsobom ostal pri tom zápasení. To som sa vlastne venoval až do nejakých 24-25 rokov. Ja čo som akože zachytil, tak všetci aj tí bojovníci, ktorí vlastne ktorí sa venujú tomuto športu, tak väčšinou začínali tým zápasením. Že dá sa povedať, že je to taká jedna z najlepších predpríprav? Čo sa týka asi do MMA, ja to si myslím, že áno, lebo dnešní rodičia ešte nie sú tak nastavení, že v tom detskom veku by chceli dávať deti na nejaké boxy, kickboxy. A napríklad v boxe a v týchto postojárskych disciplínach som nevidel, alebo aj v dnešnej dobe ešte nevidím, že by bola na takej dobrej stránke tá všeobecná obratnosť. Ešte v zápasení je veľmi dôležitá presne tak dynamika. Veľmi si tréner stával, keďže to bol vlastne starý československý reprezentant, tá disciplína, budovanie tejto disciplíny. Na tom si veľa tam fičalo a tá všeobecná obratnosť, tá gymnastika, tieto veci, pohybová príprava, tam bola by som povedal, že v detskom veku na veľmi dobrej úrovni. Ja som si všimol, lebo viem, že aj ty, keď sledujem nejaké tie zápasy, tak hlavne aj tí bojovníci, čo sú z Čečenska, lebo viem, že aj ten Nurmagomedov, proste všetci, ktorí sú teraz tam,
tak viem, že oni tiež majú tie základy v tom zápasení. Že to je strašne u nich výhoda, že ako náhle, keď ho dostane na zem, alebo neviem, jak sa tomu presne volá ten chvat, že presne, že tam strašne vynikajú v tomto. Áno, áno, však u nich je to vlastne národný šport, z Áno. toho tí Rusi, presne Čečenci, Dagestanci z toho strašne ťahajú a na tom sa dá vlastne potom pracovať. Keď človek má presne tieto základy, tie skills, že proste viem toho človeka zobrať na zem, tak práve tí, čo majú to gro alebo pochádzajú z tej postojárskej scény, že boxeristi, kickboxeristi a majú na tej zemi, už by som povedal, problém. Keď človek, dá sa povedať, že vyrastá od nejakých 5-6 rokov na tej žinenke, celý život sa proste vstáva, plazí sa, kade tade, tak to má proste vžité, že extrémnym spôsobom. A keď to človek začne robiť paradoxne až niekedy v 20 rokoch, sa váľať po zemi, tak to proste nejde dobehnúť. Dobre, tak vráťme sa vlastne na začiatok. Ty si hovoril, že si sa začal venovať v 8 rokoch, hej? CCA, že kedy si začínal vlastne s týmto zápasením. So zápasením to bolo okolo 8 rokoch, ale v podstate od prvej triedy na základnej škole sme tam riešili už nejaké také hry, že basketbal, futbal a potom vlastne v 8 rokoch druhá alebo tretia trieda na základnej škole, tak sme už začali vlastne so zápasením. A to ste mali, ja neviem, raz, dvakrát týždeň, jak ste mali to zápasenie? Keď si pamätám, to bolo 2 alebo 3 krát týždenne zo začiatku, čo bol vlastne ten krúžok. To sme boli vlastne mali chalani, druhá, tretia, po štvrtú triedu na základnej škole. Vždycky sme došli po obede, po škole, museli sme si poskladať žinienku, plachtu, lebo nič vlastne nebolo, čiže všetko si tam človek musel nachystať a začal tréning, kde vlastne bola nejaká obratnosť, vonku tréningy a tréner to mal vlastne na starosti nás pripraviť na nejakú tú kariéru, ktorá vlastne začínala na nejakých súťažiach od nejakých 9-10 rokov. Už v tom veku si už chodil na nejaké súťaže, hej? To bola vlastne doba, keď bola prípravka a po prípravke už bola ďalšia kategória mladší žiaci, ale to už, čo sme vlastne boli šikovnejší, tak sme prestupovali na športové gymnázium. A keď si spomínaš na tie časy, keď si mal tých 10 rokov, tak v čom bola tvoja najväčšia výhoda? Tak ja som bol vždycky taký vyšší, takže vedel som využívať toto, ale v tých 10 rokoch to ani nebolo o tom. To bolo o tom, že proste naučiť sa nejaké návyky, nejakú disciplínu do života, lebo presne, ak sme chodili 10-roční chlapci, tréner nás naučil to, že naučte sa prehrávať. Jasne, ťažko dojdeme niekde prípravka, kde je fakt tých detí strašne veľa a všetci sme hneď chceli nejakým spôsobom medaily alebo niečo. Proste sme zistili, že to tak v živote nechodí, že tá cesta je proste dlhá, keď chceme niečo niekam dosiahnuť. A potom postupom času človek aj videl, že tie deti že postupne odpadávali, že to gro alebo taká skupina, čo sme spolu zápasili po celom Slovensku, sme sa stretávali, bola čoraz menšia a menšia postupom veku. A čo si myslíš, že prečo to tak bolo? Skôr by som to asi nazval, že disciplína, možno menšia podpora, postupom veku to prichádza, niekoho stiahla ulica, dajme tomu aj, že tá ulica je zaujímavejšia, veľakrát ten tínedžerský vek, alkohol, podobné veci. My sme mali šťastie, že tu v Bratislave, hlavne Bratislava a Košice, že sme tu mali po ruke to športové gymnázium, že sme tam nastúpili a tam ten režim už bol potom taký tvrdší, že sme na takéto veci nemali moc čas riešiť si zábavičky, diskotéky, lebo tak od pondelka do piatku sme mali program nabitý od rána do večera a víkendy boli väčšinou, že sme potom chodili niekde po súťažiach. Ale mal si aj ty také, že ťa to nejako buď kamaráti alebo tá partia, ktorá ste spolu vyrastali alebo v tom veku, že mal si aj ty také, že ťa to niečo ťa snažilo ťa nejako stiahnuť? Vždycky, alebo by som povedal, že každý podľa mňa mal niekoho tak okolo seba. Vždycky, keď bolo nejaké voľno, že ideme niekam na diskotéku, ale neviem, ja som to mal vždycky na prvom mieste, že už keď som bol na tom gymnáziu, že pre mňa bolo gro to, že som nejakým spôsobom športovec. Aj neobrať, keď vypadli, že sme boli niekde na sústredení a proste vedeli sme, že máme voľný víkend pred sebou alebo niečo, že sme s chalami niekam nevybehli na diskotéku a podobné veci. Ale keď sme sa hýbali v tom športovom kolektíve, že okolo mňa boli viac menej furt len športovci, tak sme sa vedeli držať a tak by som povedal, mať ruky preč od týchto vecí. Ale to, že vieš, že to je zaujímavé, že proste, lebo ja som takisto, mám za sebou tú športovú kariéru a takisto vždycky bolo také tie situácie, že a poď a toto, že ako ty si to riešil, možno, viem, že ty si hovoríš, že kolektív, hej, že ste vyrastali spolu, ale bolo tam niečo také, že čo si si povedal, hej, alebo čo bolo to, že, alebo chcem aj približiť tým mladým športovcom, aj teraz, že proste, že tá cesta, že čo za tým je a presne sú také okolnosti, že niekedy sa ťa snaží stiahnuť, či ulica, kamaráti, alkohol, drogy
že proste ty ako si sa k tomu stával, ako si mal ty nastavenú tú svoju myseľ. Už aj v tom mladom veku, vieš, že čo si ty, ako si to riešil, tie rozhodnutia. Tak ja som hlavne mal, aby som povedal, že dobrý vzor, čo sa týkalo rodičov, trénera a týchto ľudí, ktorí vlastne boli blízko mňa, ktorí mi mali s vzorom, že pochádza vlastne že z dobrej rodiny. Nebol tam žiadny rozvod, žiadne hádky, čiže ja som nemal nejakým spôsobom blízko, ak niektorí ľudia, že skrz takýchto vecí potom vyhľadávali alkohol, drogy, kadejaké flákanie, záškoláctvo. Ja som proste mal rodičov, čo poctivo chodili do roboty, stávali si kariéru v robote, dá sa povedať, že boli takým vzorom. To isté tréner od začiatku bol vlastne starý pán, ktorý nás trénoval, má 80 rokov dneska a do dnešného dňa aktívne športuje, vyšplhala. V 80 rokoch robil áno bez prírazu, čiže to je akože klobúk dole pred ním. A boli ľudia, čo si odjakživa stávali na kvalite a disciplíne. U mňa tam disciplína bola a boli také správne vzory predo mňou. Ale čo spočívala sa disciplína? To je dobrá otázka. A v tom, že robiť si veci poctivo, hej, a že sme mali taký ten rešpekt k ľuďom, k trénerom, k tomu, že sa niečo povie, tak to ideme robiť. Nekývneme na to, a niečo sa nespraví, tak spraví sa na oko, bude to v pohode, lebo sme vedeli, že to v pohode nebude, keď sa to nespraví. A to bol taký základ toho, že nemôžem neísť na tréning, však dám si tréning na budúce, lebo potom sme to nedobehli. U rodičov to isté, že neexistovalo, že spravím to na budúce. Nie, proste sa to muselo spraviť, tak sa povedalo. A z tohto potom tá disciplína rástla. Čiže aj doma si už mal stanovené proste od otca alebo od mami, neviem, kto bol prísnejší. Tak prísnejší bol vždycky otec. Otec, jasné, hlavne na chlapca. Čiže ako to fungovalo možno presne, lebo povedal si, že disciplína, čiže vlastne ty si to už mal z domu, tie princípy, ktoré ti fungovali, hej? Áno. A čo tam bolo také fakt, že aký bol otec, aký máš možno vzťah v tom veku, aký si mal s ním, aký máš možno teraz, že možno keby si nám opísal možno ten vzťah s tými rodičmi a ako si to bral od nich, čo sa týka aj tej disciplíny, aj tej výchovy, aké to bolo? Tak čo sa týka výchovy, jasne, že ak dieťa som mal pocit, že tam je tvrdá výchova, ale keď sa nad tým pozriem spätne, tak si Boli aj one remeňom? Samozrejme, že boli 90. roky. takže ak človek trošku zišiel z cesty, tak sa to muselo napraviť aj občas aj rukou remeňom. Ale hovorím, že keď sa na to človek spätne pozrie, tak povie, že to nebola žiadna katastrofa. Možno, že sme si to aj zaslúžili. Ale my, čo už máme dneska deti, tak sa na to pozeráme inak. A už takéto veci nepraktizujeme, snažíme sa to riešiť iným spôsobom. Ale tatko akože bol taký tvrdší, ale keď sa na tým pozriem, vždycky aj on bol taký motivátor, čo ja viem, že doniesol som zlú známku zo školy, že tak nehrozilo, že nejaké záracha, nedaj Boh, že záracha na tréning, ale práve naopak, no raz si sa dal na tú cestu, proste musíš tam ísť a tak ďalej, takže toto bola pre mňa taká motivácia. Dajme tomu, že spravil som blbosť, dobre, tak máš záracha na to, že nepôjdeš von s kamošmi teraz robiť blbosti, ale na ten tréning pôjdeš, lebo toto je proste cesta, vybral si, tak proste budeš robiť, je to tvoja robota, na ktorú si sa dal, tak makaj. A ako si to bral od neho? No toto by som povedal, že toto bola taká veľmi motivačná vec pre mňa. A v tom období, keď sa to v úvodzovkách párkrát stalo. A bol to aj, dá sa povedať, taký nakopávak do života. Že OK, tak vidím, že tá podpora tam je, že chceš, aby som sa tomu venoval, tak to budem proste, že vyrobiť niečo pre mňa a ja to budem robiť pre vás. Že sa ti to páči, chodíš ma podporovať, keď máme nejaké turnaje detské, ťa to baví, chodiť sa tam pozerať. Tak som proste makal, ma to bavilo. A bol aj tvoj kritik, lebo môj otec bol strašný kritik. Ja keď som hral napríklad nejaký dobrý zápas, tak on nikdy mi nepovedal, že Jano, že dneska si fakt odohral dobrý zápas. Nie, on naopak. Nebolo to zle, ale tam si urobil chybu. Toto si prestaň vymýšľať na tom. Hej, že proste on mi vždycky ho vrátil do tej reality. Vieš, že keď si myslel, že ma to ego ide trošku, ako keby, jak som dobre hral, tak otec vždycky mi, ako keby ma chytil za tričko. Neponáhľaj sa. Nie si ešte až tak dobrý. Vieš, a to bolo to, čo mi naozaj veľmi pomáhalo. Až teraz si to uvedomujem spätne, že všetká tá jeho kritika, či v zápase, alebo v tréningu, alebo proste čo on videl, tak mi len pomáhala, aby som niekam neuletel. Ako vtáčik, vieš, že teraz už som aký som ja dobrý, aký som najlepší. Čiže spätne mu za toto môžem len poďakovať, aj keď som sa na neho strašne hneval. Že prečo mi nepovie, že som hral dobre? Ale to moje ego chcelo, aby mi povedal, že som hral dobre. Ale pritom mal pravdu, že tam som urobil chybu, tam som urobil chybu. Takže ako si to mal ty možno po tejto stránke? To si až tak nepamätám, ale zas
týmto, že my robíme taký individuálny šport, človek dostal tú spätnú väzbu veľmi rýchlo, či vyhral alebo prehral. Nebolo to, že vlastne keď, čo ja viem, že ako vy ste mali vo futbale, že aj keď jeden podá slabší výkon, ale ten zvyšok týmu ho vie potiahnuť, už nás to bolo jasné, buď proč človek bol šampión, alebo bol mimo stupňa víťazov, že mal rýchlu odozvu. Ale čo sa týka tátka, tak to bolo skôr také, že nevadí, dobre to bude, na budúce bude lepšie, keď sa nepodarilo, alebo vieš, na čom treba zapracovať, že skôr to bolo na takejto filozofii. Určite nebol nejakým kritikom. A neviem, či ti aj rozprával možno také veci, že tie slabé stránky, hej, že ako si ty na sebe pracoval v tom veku, že samozrejme bol tam tréner, ktorý bol obrovskou inšpiráciou pre teba, alebo takým tým, jak by som to povedal, že osobnosťou, samozrejme aj ocino, že ako si sa ty zlepšoval možno, jak si sa vyvíjal ako športovec, že keď si vedel, že bola nejaká slabá stránka, silná, hej, že ako si ty riešil, že si vedel, že musíš na sebe pracovať? Tak viac menej v tom čase to bolo vyslovene na tréneroch, čo sme mali okolo seba. Už keď sme došli potom na športové gymnázium, tých trénerov tam bolo okolo nás viacej. Mali sme už aj nejakú takú teóriu športovej prípravy, sme začali venovať. Čiže bolo to vyslovene len na tréneroch. Tam už nejako rodičia, 90 rokov hlavne moji rodičia nepochádzajú, tiež nemajú nejaké športové korene, že oni neboli nejakí aktívni športovci, ale tiež len v rámci nejakých krúžkoch na školách, ešte keď chodili, študovali. Takže nemali ani odkiaľ ma oni nejakým spôsobom vedieť ešte, že akým spôsobom formovať a tieto veci. Čiže viac menej to bolo na tých tréneroch. My sme mali ročník, kde sme boli, dajme tomu nejakých 10-12 zápasníkov. Každá skupina nejakého svojho trénera, ktorý si tam viedol denníky, snažil sa vlastne ku každému individuálne nejakým spôsobom pristupovať. A ako možno keď si cítil na sebe, že potrebuješ toho viac trénovať. Lebo mňa ocino vždycky, a to si doteraz pamätám takú frázu, že raz v Dunajskej nasnežilo, to je raz za 100 rokov, keď Dunajskej nasneží, vieš, tam žiadne kopce ani nič. A decka sa hrali vonku a teraz ocino mi hovorí, že tatino, že ja by som si išiel zabehať, vieš, že nešiel som sa sánkovať na takom betónovom kopčeku, že tam to nebol ani kopec, to bol len niekto tam vysypal kus betónu a išiel som si zabehať. Vieš, a otec mi vždycky hovorí, že ten čas je to najcennejšie, čo máš a že venuj ho, že snaž sa ho venovať do toho športu, keď chceš byť futbalista, tak som presne radšej išiel behať, ako sa hrať s tými deťmi, že ako si to mal ty? Ako ty si venoval ten čas, ktorý naozaj je asi to najcennejšie, ako investícia do toho športu, ako ty si to mal? Tak v tom detskom veku by sa dá povedať, že v detskom veku. No, my do tých 15 rokov už sme fungovali na tom športovom gymnáziu, že človek má pocit, že trénuje, že až, lebo to boli ranné tréningy každý deň plus pobedné tréningy. A pritom videl, že vlastne chalani zo svojej generácie, čo sú na ulici, sa už v tom čase už hrajú vonku. Človek chodí domov po tme. Čiže my sme to mali v hlave také, že trénujeme predsa dosť. Ja som ešte vtedy to tak nevnímal, lebo nebolo to, že vyslovene nejaká profi kariéra. Proste bol som športovec aktívny, venoval som sa tomu, nebol som ešte v nejakých 12 rokov hlavou niekde na olympiáde alebo niekde v profi ringu zatvorený. Čiže človek bol nastavený, že takto to máme nastavené, trénujeme dosť, to nám stačí, popri tom nejaké sústredenia, maximálne cez víkend mal človek chuť, tak to bolo presne o tomto istom, že idem si zabehať, idem spraviť maximálne takto si niečo navyše. Dobre, ale keď hovoríš o tom čase, tak ono to reálne, keď tak denne, koľko si trénoval denne? Sme mali ranný tréning, to bol zhruba hodinka a pol, bolo pred školou, potom nám začala škola a po škole sme mali ešte 3-krát do týždňa pobedné tréningy, čo bola tiež zhruba hodinka a pol. A raz a vždycky v stredu sme mali ešte miesto pobedných tréningov regeneráciu. Čiže okolo tie 4 hodinky denne, možno 5? No čisto keď sa vrátime, že tie tréningový čas do 3 hodín denne bolo. To bolo na tom športovom gymnáziu. Už na športovom gymnáziu, no. No dobre, ako spomínaš na toto obdobie, okrem toho športu, možno, že čo by si možno tam nám vedel porozprávať nejaké zaujímavé nejaké príhody, možno s dievčatami, alebo čo tam bolo, ako ťa tá škola, alebo to športové gymnázium, čo ti dalo do ďalšieho, ako keby, toho života? Okrem toho športu možno, samozrejme, že... Tak hlavne tam bola výhoda, že v úvodzovkách sa tam mal byť šport na prvom mieste, čiže tam bol fakt čas trénovať a kvázi učenie a všetko bolo tomu prispôsobené. Že začínala nám škola neskôr, aby sme v kľude ráno mohli otrénovať. Škola netrvala až tak dlho, že nám neboli také predmety, jak sú dneska na nejakých odborných školách, ale vyslovene človek si išiel len ten základ, čo potreboval, nejaký odrazový mostík a gro bola vlastne tréning a príprava. Potom kto chcel, tam mal vlastne ešte individuálne plány, učebné a tak ďalej, čo boli rôzni reprezentanti. Čiže toto dalo veľa. No potom sme tam mali aj také predmety, ktoré sa týkali vyslovene tej športovej prípravy.
Akože tréningové denníky, história, týchto filozofia, doping a podobné všetky tieto veci. Takže to človeku dalo vyslovene, by som dal, že najviac, ale až tak na tú neskoršiu kariéru, lebo predsa keď sme mali do tých 15 rokov, to ešte nikto tak až tak profesionálne nebral. A čo si v tom veku už možno začínal si nejako možno, že tušiť, že čo budeš potom robiť, alebo že ako bude možno, či si mal nejaký možno cieľ, čo by si chcel, jak sa tam možno, už tam bolo nejaké tie náznaky toho, že čo ďalej? Ja som presne okolo tých 14-15 rokov už mal také prvé ťuky, že som začal chodiť s reprezentáciou, alebo prvé nejaké pozvánky, čo sa týkalo nejakých reprezentačných zrazov, reprezentačných turnajov. Čiže tam už človek sa tak začal motať, že možno by sa chcel pohybovať v tom profi športe, už keď bol vlastne tak by som povedal, že vyššie na tom rebríčku v Slovensku a tak ďalej. Ale to zápasenie, dá sa povedať, že po tých 90. rokoch, keď tu vlastne tu mali zástrežko pán Sloboda a podobný a boli tí zápasníci financovaní, mali z čoho žiť, dá sa povedať, a nemali také možnosti, čiže človek musel mať nejakú zálohu. Ja som mal v hlave takú zálohu, že by som chcel robiť nejaké ozbrojené bezpečnostné zložky, či už to bola armáda alebo polícia. Takže pre mňa to bola taká záloha, že tam nejakým spôsobom, lebo v armáde aj v polícii sa dá presne venovať ešte týmto športom. Takže to bola pre mňa taká záloha a potom aj tá cesta, ktorú som si vybral, lebo hovorím, bolo pár ľudí, ktorí sa dostalo niekde do hľadačiku Národného športového centra. Boli možno 3-4 zápasníci, ktorí dostávali v odzovkách nejakú výplatu. By som to výplatu ani nenazval. Ale sme nejako začínali. No, ale presne, ale mali možnosť, že proste len trénovali, dostávali peniaze na nejaké sústredenia. Presne, ak sme sa bavili, chodili do toho Ruska, že tam boli pomaly 3/4 roka, strávili v Rusku a odtiaľ chodili niekde po súťažiach. A doma rodinný život nulový. A potom teraz koniec koncov aj tak chodia do roboty, kde v SBS-ke alebo robia niekde trénerov. A tá kariéra zápasníka im už viac menej skončila. Ešte len sa vrátim k tomu obdobu, samozrejme, na tie začiatky. Komu by si možno najviac chcel poďakovať za to obdobie možno, ktoré ťa formovalo, či to bolo na tej základnej, hovorím, ty si spomínal toho trénera, že komu by si chcel možno tak poďakovať, alebo možno aj rodičom samozrejme, alebo tak. Čo... Určite na prvom mieste sú to rodičia, tátko, ktorý ma vlastne tlačil a podporoval do toho športu, a na druhom mieste samotný tréner, ktorý vtedy došiel a by som povedal, že nás lanáril na to zápasenie. Ukázal nám, že... Náhody neexistujú. Presne. Neverím, že všetko je tak, ako má byť. Ukázal nám krásu toho športu vlastne na prvom tréningu, takže že nás to oslovilo, že nás vlastne formoval, až kým sme došli na to gymnázium, a potom už samotným trénerom, ktorí nás tam mali na tom gymnáziu na starosti. OK, dobre. A ešte sme nespomenuli maminu, lebo o otcovi si už porozprával pekné veci a ešte maminu sme nespomenuli. No, aby sme nezabudli. Lebo... Nie, na maminu sa nemôže zabudnúť, ale čo sa týka maminy a podporovania športu, to bolo možno, keď som bol prvák, druhák, že som chodil na nejaké futbalové tréningy ešte. Ty si chodil na futbalové tréningy? Áno, bol som asi nejakých 3 alebo 4. Dobre. takže to, a ešte aj na basketbalových, aj na to nemôžem zabudnúť. Tak dobre, ale zasa výšku na basketbal máš? Áno. Takže ešte v druhej triede to bol basketbal, tam ešte tá podpora bola, ale to mámky to majú ťažko, keď už to príde k nejakým bojovým alebo týmto športom, tak mámka to tak viac menej, keď ja mám nejaký zápas, tak sa ona prechádza len po kuchyne, ani není v blízkosti telky a čaká len, kto jej potom povie, že jak to dopadlo. Alebo nech to rýchlo skončí a nech vyhráš. No. To sú také videá, že mámka by tam najradšej potom má reči, aby som tam nabehla, aby som mu dala poza uši, čo ťa porazil. Že áno, určite. Tak vieš, ono to je tak, že mamina majú tých, akože ja som bol tiež trošku taký možno mamin cecek, no vieš, čiže to tí chlapci sú, samozrejme tie mami to inak prežívajú, chlapi, otcovia sú trošku takí, že skôr takí tí mentori, že OK, tak trošku ťa smerujú, a tie mami, tá láska od tej mamy je úplne iná ako tá od toho ocina. OK, dobre, tak sme... A máš ešte nejakých súrodencov? Mám jednu sestru, ale tá sa nevenuje žiadnemu športu. OK, čiže ale vzťah máte... Jak brat a sestra. Áno, dobre. A ona je staršia? Staršia, o 2 roky staršia. A keď ste vyrastali, aký ste mali vzťah? A ste sa tlkli? No určite, tam sa muselo, sme sa delili v Petržalkov jednu izbu, takže tak. Muselo sa tam... Klasické slovenské detstvo, hej, tak ako ja som mal brata na morok, takisto tlkli ste sa, to poznáme to. Každý si potreboval presadiť svoj priestor. OK, dobre, poďme o krok ďalej. Ty si začal spomínať už v tom veku, čo bolo ďalej po škole, ty si už začínal mať, jak si ty spomínal, už trošku tú víziu, tie špeciálne jednotky alebo armáda, kde si sa mohol venovať vlastne tomu športu.
Čiže čo bolo ďalej po tej škole, po tom športovom gymnáziu? Tak ja som po športovom gymnáziu mal tak rozhodené nejaké kontakty, že ideme buď tým smerom armáda, alebo policajné zložky. Presne to bolo motivované aj na ten šport, že armáda vlastne robí tiež armádne majstrovstvá, univerzitné majstrovstvá sveta. A policajný zbor vlastne organizuje, tiež má tu úspe, že majstrovstvá Európy v zápasení. A má rôzne olympijské hry, tuším, alebo také nejak to volajú oni. A bez týchto policajných a hasičských zložiek. Som možno, však ideme do tohto, celkom ma to baví, že ja mám vlastne aj vzťah taký, že som chodieval hrávať ešte nejaký airsoft, že tá taktika zbrane, že tiež som to mal tak v očku, sa mi to celkom páčilo. Tak armáda nejakým spôsobom nám neprešla, ale zbor teda nás obrali, tým, že som bol teda nejaký športovec, tedy ešte to bolo také, že... Aj tam boli nejaké skúšky? Alebo... Toho času ešte boli do policajného zboru celkom aj, by som povedal, že v tom čase také náročnejšie ako v dnešnej dobe, že si ešte vtedy vyberali. Dneska už len naberáme. Dobre, v čom spočívali tie skúšky? Boli klasika, bol to nejaký motivačný pohovor, bolo také prvé kolo, potom to boli fyzické testy, ktoré boli, dá sa povedať aj už jak taká klasika, 12 minútovka, šprint, skok z miesta, plávanie, tie všeobecné previerky alebo všeobecné testy, čo sa robievali. A potom to ešte boli klasika psychologické vyšetrenie. Keď človek prešiel, tak by som povedal, že tých najšikovnejších, ktorí mali záujem, si vyberali do policajného zboru. Ja som vlastne hneď po škole, som zmaturoval mesiac a pol, na to som už nastupoval na strednú policajnú školu v Pezinku. Počkaj, na vysokú? Nie, som nastupoval, je stredná škola. Po maturite človek ide keď chce ísť robiť základného policajta, bežný policajt musí absolvovať strednú odbornú školu. A to trvá koľko? Tá v tom čase trvala 6 mesiacov, pol roka a potom vlastne ide robiť na bežného policajta do výkonu. Tie stredné školy sú v Pezinku a druhá je v Košiciach. Alebo má človek druhú variantu, že môže nastúpiť na policajnú akadémiu, ale v tom čase vlastne policajná akadémia nebola určená pre tých policajtov, ktorí chcú ísť priamo do výkonu, ale skôr pre takých vyšetrovateľov, nejaký vyšší stupeň riadenia polície, čo kvázi pre nejakých funkcionárov. Ale to nebol môj cieľ, lebo ja som hovoril, že pokiaľ chcem ísť robiť na ulicu, chcem robiť nejaký kontakt, aby ma to smerovalo presne do tých nejakých zásahových zložiek. Čiže tam bola tá cesta, hej? Tadiaľ bola cesta. OK, takže vlastne hneď po škole si nastúpil na túto školu. Ako spomínaš na toto obdobie v tej škole? To bola pohodička, taká pol roka strávená, aj keď to bolo tu v Pezinku, čo je vlastne kúsok od môjho domova, ale hovorím, že trošku taký internátny život som si tam vyskúšal. Opäť tam sa veľmi bolo disciplína, tam bola taká, aby som povedal, tá vojenská, ránne nástupy, poradová príprava, hlásenia, čiže zase človek tam dostal zase tej disciplíny ešte viacej. Ešte viac si dostal. Čiže nebol to taký, že internátny život, ak si človek predstaví na bežnej vysokej škole, že skončí škola, ideme zábavička, ruka hore, ale tam bol musel byť na prvom mieste jasný poriadok a disciplína. A neviem, že z toho obdobia bolo tam aj niečo také, že čo ti vadilo, alebo proste, že na tej škole, že bereš tú skúsenosť ako? Tá škola prebehla v pohode, že to bolo 6 mesiacov, človek tam bol... Vlastne, to ubehlo aj rýchlo vlastne. Ubehlo veľmi rýchlo. Hej. Človek to tak bral, presne človek, ktorý bol zvyknutý na nejakú disciplínu, aj my, ak sme mali, že vždycky na tých tréningoch boli tie ranné nástupy, podať nejaké hlásenia trénerovi. Čiže ja som to nejakú katastrofu nebral. Asi človek musel zvyknúť na to, že to bolo vlastne, dá sa povedať, v armáde a pochodovanie a salutovanie navyše. Čiže za mňa toto bolo úplne v pohode. A bolo tam aj také, že na tej škole, ja neviem, že boli že starší a mladší? Že bolo to tam nejako tak rozdelené? Nebolo to rozdelené, ale... Že ako na vojne, vieš, že keď došiel... Ja som síce nebol na vojne, rozprávať, keby som bol na vojne, hej. Ja som bol na civilke, kvôli futbalu tiež, lebo aby som nestratil ten čas, čo ma formoval. Ale že či tam tiež bolo, že boli mladí a teraz, že tí starší tam boli a robili ste si zle, alebo či to tam... Ani ne, lebo v podstate tam všetci, čo sme tam boli, kvázi sme tam prišli jeden beh, tak sme tam boli všetci len 6 mesiacov. Prvý mesiac bol tzv. Príjimač, po príjimači sme robili vlastne prvé kolo takých skúšok, čo sme museli prejsť a potom vlastne pokračoval 5 mesiacov štúdium, čiže my keď sme nastupovali, tak jedna partia končila, tá, čo tam bola pred nami, bola presne v polovici toho štúdia, čiže tam ani nebol čas nejakým spôsobom, že, jak presne hovoríš, na vojne mať tam starých akých mazákov a podobných, že tam sa to tak iba točilo. Áno, tam ako keby na kurze, že dojde jedna,
6 mesiacov si svoje odrobí. Tak, a idú príde preč ďalší. Ale my okay. sme tam zase boli, že ne všetci tam nastúpali po strednej škole, jak ja v tom čase som mal 19, ale dajme tomu, mal som spolužiakov, čo mali 30 rokov. Aha. Čiže už, dajme tomu, robili 10 rokov predtým niekde v zamestnaní a nastúpili do zboru vlastne až v neskoršom fyzickom veku. A čo, ten šport si tam vedel, akože tam si ten šport, ktorému si sa venoval, si trénoval, hej? Áno, to sa dalo. Čiže priamo tam v tom, v rámci toho... V rámci pezinku ani nie, síce mal som tam akorát v tom čase ešte aj kamoša, čo so mňou chodil na športové gymnázium, čiže tam sa človek vedel venovať posilke, kondícii, ale na takéto tréningy, keď sme mali, že nejaká súťaž, tak to sme dochádzali, že 2-krát do týždňa, 3-krát do týždňa sme sa snažili, že ísť do tej Bratislavy, urobiť si svoj tréning. Dobre, a čo nasledovalo potom, po týchto 6 mesiacoch? Po 6 mesiacoch som nastúpil na krajské riaditeľstvo do Bratislavy, išiel som robiť na pohotovostnú motorizovanú jednotku, čo sú vlastne také prvokontaktové hliadky, nie klasické obvodné oddelenie, ale hliadky, ktoré vlastne riešia také v úvodzovkách náročnejšie zákroky, keď sú nejaké výtržnosti, hrozby zbraňov a podobné. Čiže vlastne taký už prvý kontakt, taký by som povedal, nie že nejaký špeciál, ale už máme viac nejakého toho výcviku. Sme mali ako bežní policajti, venovali sme sa viacej streľbe, taktike, aj tej sebeobrane. A tam som vlastne ťahal zhruba nejakých 2,5 roka. Ako spomínaš na toto obdobie? Čo tam bolo pre teba možno také náročné? Alebo čo všetko si možno videl? Čím si musel? Čo bol možno pre teba šok? No, náročnejšie na tom bolo zvyknúť si tam na nový režim, lebo sa tam začalo už vlastne ťahať nočné služby. A boli to vlastne nepravidelné. Človek 3 dní robil, 3 dní mal voľnosť, tam mu to kadejak striedalo. Piatky, soboty, v tom meste človek fakt, že zažil, videl hocičo. Čo? Povedz. Daj nejakú... To je ten druhý obraz, že z jednej strany človek ide opitý do mesta a potom ten policajt sa musí na tých ľudí pozerať a baviť sa s nimi. Tak to sú... si nejaké ťažké prípady? Akože človek zažil na tej ulici fakt, že ja som mal prípady... Ľudia sú zvedaví, že čo si zažil. Prípady, že si človek pred nami vystrelil mozog, že utekal z banky, keď sme riešili lúpežné prepadnutie, my sme za ním bežali, on sa otočil, strelil sa do hlavy. Že fakt na tej ulici fakt zažije človek, že najhoršie. To ani na tej zásahovke pomaly človek nezažil, že takých nepripravených, lebo tam aspoň keď človek ide niekde na zásahovke, tak aspoň vie, že do čoho ide, že čo čaká, s čím sa môže stretnúť, ale tá ulica a práca na ulici je že fakt nevyspytateľná. Človek si ide ráno do služby v kľude, kupuje si v Bile niekde alebo v nejakom obchode raňajočky, kávičku, energetiačik, ale že za minútu je situácii, čo môže nie jemu, ale aj hocikomu inému, že zmeniť život. Ty si bol na tej ulici, ty si videl naozaj tie reálne situácie, ktoré aj to na tebe ako keby, ako si to ty filtroval, keď si napríklad videl túto situáciu, že utekal a vystrel si mozog, ako ty si vôbec túto situáciu potom spracovával a ako ťa to možno nejako, či zasiahlo, nezasiahlo, ako ty si toto riešil? Keď si človek na to tak spätne spomenie, tak ani si nepamätám, že by som z toho mal že nejaké problémy. V tom časom ani neriešili nejakého že psychologa. Jasné, že ten psycholog tam vždycky pre tých policajtov je k dispozícii, keď majú presne takéto nejaké zákroky, nejakú traumu. Čiže my sme toto mali nastavené, že máte nejaký problém, že kľudne služobný psychológ sú vám k dispozícii, dalo sa to riešiť, porozprávať sa, vedel on čokoľvek už potom ponastavovať, dajme to možno nejaké voľno vybaviť, kým sa z toho človek nedostane, lebo predsa len zase máte nejaké problémy, zažil si traumatizujúci, zase nemôže ísť hneď na druhý deň do služby, že dajú ti znova zbraň. Ale neviem, či sme to tak proste brali, že ten život ide ďalej, lebo keď sa človek na to pozrie spätne, fakt je to, že nepríjemná traumatizujúca vec. Áno, tak keď mi to takto, jak si mi to povedal, vieš, že proste človek sa otočí a strelí si guľku do hlavy a teraz ty to vlastne reálne vidíš, že ako mu proste ako si strieľa guľku do hlavy a teraz vieš, že proste ja by som to, vieš, opakovanie, tá situácia, možno, vieš, nočné morie, že ako, jak si to vedel, to vieš, že dostať z tej hlavy. Nejak ma to vôbec neprenasledovalo v tej dobe. Bral som to, že OK, stalo sa. Že taký je život. No, na druhý deň znova do služby, ideme ďalej. Človek s tým ráta, keď máme človek dobre pripravený, že aj v rámci toho pezinku v tej škole má nejakú psychologickú prípravu, učí sa tam, že jak by mal nejakým spôsobom tieto veci trošku absorbovať, tak podľa mňa sa naučí v tom tak fungovať, že dobre, však nestalo sa to mne, není to môj život, ťažko sa nepostihlo to moju rodinu, takže musí sa s tým proste naučiť, že OK, je to proste vec v službe. Hej.
Aj to nejako vplývalo, dobre, to bola jedna z tých situácií, ale neviem, či tam ešte boli iné, keď si spomenieš, ako to potom vplývalo na ten tvoj športový, ako keby na tú športovú cestu, hej, že aj to nejako ovplyvňovalo, alebo nie? Bolo to, mal si to nejako... Tieto zákroky, ja som to bral, že to je robota je robota, športová stránka je športová stránka. Čiže mal si to rozdelené. Nejak som si to nemiešal vôbec. Čiže nejako to neovplyvňovalo ani tvoje tréningy, ani nejako proste ten tvoj výkon. Jediné, čo to hovorím, že to bolo presne to, že si človek nemal zrazu také jasné plánovanie, že viem, že o 3:00 každý deň skončím v robote, môžem si ísť na tréning, viem, že vtedy, lebo sa to proste, ten pracovný čas bol kadejak rozlietaný. A boli tam možno aj, že v tom policajnom zbore, že sa tam riešili, že tí policajti to možno riešili aj iným spôsobom, ja neviem, že potrebovali fakt, že antidepresíva, či tam bol nejaké drogy alebo nie, že proste mal si s týmto nejaký... S drogami nie, ale ani možno v priamom výkone, akože jasné, že stalo sa, že hlavne starší policajti mi rozprávali, že ešte začiatkom 90. rokov to bolo bežné si v službe niečo lupnúť, keď bola takáto nejaká situácia. Už v tých rokoch, keď som robil, to bežné nebolo. Ani v dnešnej dobe to teda normálne nie je, ale skôr to je vidno na tých policajtoch starších, ktorí už sú niekde na výsluhovom dôchodku, že častokrát sa presne, že na nich dolieha všetko to, čo zažili, s čím sa stretli, a častokrát práve týchto policajtov stretávam, že vyzerajú takí, že ten alkohol ich stretol a stiahol. Ale myslíš, že to aj tými rokmi, čo strávili v tej službe asi, že? Ja si myslím, že áno. OK. Dobre, tam si vlastne v 2,5 roka si bol, hej? Si spomínal, či 2 roky? V podstate 2,5, no, necelé 3, potom som vlastne nastupoval. Ešte som tam absolvoval vlastne som bol na PMčku majstrovstva Európy, policajných zložiek. To bolo kde? To sa vtedy konalo v Prahe v roku 2012. Tam bol s nami vtedy nejaký delegát z ministerstva vnútra. A ten sa ma pýtal, že prečo nejdem robiť teda na nejakú inú zložku. Ja som hovoril, že ja chcem ísť robiť na zásahovku, aj mám spravené výberové konanie, všetko, len sa mi už pol roka nikto odtiaľ neozval. Že dobre, tak keď prídeme domov, tu máte na mňa kontakt, že zavolajte mi, že zistíme, že čo je vo veci. Tak som prišiel domov, samozrejme, mám kontakt, bol by som hlúpy, keby som ho nevyužil. Tak som mu volal, že teda čo ako, že ide to prezistiť, a potom sa nejak veci rozhýbali a zhruba do jakého pol roka som nastúpil už tu v Bratislave na našu krajskú zásahovku. To vlastne tie špeciálne jednotky? Áno. Sa to volá, že pohotovostný policajný útvar. OK, a aký v tom bol rozdiel, hej, že proste to, čo si, v policajnom zbore si pôsobil 2,5 roka a teraz si sa zrazu ocitol v tých špeciálnych jednotkách. Takže prvé, čo bolo, že už som nerobil kvázi nejaké plánované, takéto denná, nočná, nebol som non-stop na ulici vo výkone, stále v nejakom kontakte s ľuďmi po mestách, ale bola tam už pracovná doba, dá sa povedať od pondelka do piatku, plus keď boli nejaké akcie, sa ťahalo návyššie alebo nejaké bezpečnostné opatrenia. Bolo tam o mnoho viacej času. Hej, človek v rámci tej pracovnej doby mal do obeda nejaký výcvik, kondícia, posilovňa, sebeobrana, po obede bola nejaká taktika, streľba a zase skončil tento pobedný výcvik, vedel som si ísť zase na svoje špecifické tréningy, čiže na nejaké zápasenie, potom už neskôr na nejaké MMA a podobné. Čiže čo sa týka po športovej stránke, to bolo pre mňa o mnoho také priateľnejšie. Čiže mal som aj už počas tej pracovnej doby, že som vedel tú pracovnú dobu využívať na nejaké tréningy a na športovú prípravu. Lebo ty si v jednom interviu spomínal vlastne, že tie špeciálne jednotky, že toto obdobie, a povedal si, že čo si všetko vybudoval v tých špeciálnych jednotkách, tak čo to obnášalo, hej, že ty si čelil nečakávaným situáciám, že fakt, že tam ťa to nejako, neviem, nie že zocelilo, ale proste tam si našiel tú sílu svoju, alebo ako ťa zocelilo tieto tieto špeciálne jednotky, hej? Že čo ti to najviac dalo? Tak človeka to najviac by som povedal, že pripravovalo po tej psychickej stránke. Veľmi tam fungovala aj tá spôsobnosť. Ale v čom to spočívalo, hej? Že v čom možno nejak tak detailnejšie, že proste by si mohol mi povedať, že čo tam bolo také po tej psychickej stránke? No, dôležitosť tam bola hlavne veriť tomu týmu, spoliehať sa na druhých. A to bol by som taký kľúčový efekt, lebo vlastne sme si uvedomovali, že my keď sme v nejakej rizikovej situácii, tak môj život spočíva práve v tom druhom kolegu, že proste není každá situácia, že dokážem sám seba zachrániť. Proste ja raz mám strážiť niečo,
tak tú druhú stranu sa musím proste veriť tomu druhému človeku, že ju stráži on. Alebo ak... Prepáčte, zrazu si bol už si nerobil individuálny šport, tak, už si bol v kolektíve. Tak. A toto napríklad ja v tom žijem, keď dneska každý bere, že MMA je individuálny šport, tak ja keď sa s niekým bavím, tak ja furt rozprávam, že nie, že to ja. Akože ja som gro, dajme tomu, že ktorý podáva ten výkon, ale furt to hovorím, že ne, ale môj tím, môj tréner, môj človek, čo proste so mnou chodí, ktorý mi proste vybaví. A celý tento tým, ja to beriem, že to je tým. Ja síce idem podať ten výkon, ale bez vás by proste nešlo robiť to, čo som, na takej úrovni, kde som. Čiže to je, aj teraz som si všimol, ak bol cez víkend turnaj, viacerí chalani napríklad trénujú, ale vidím na nich, že oni trénujú, že sami, že nemajú okolo seba tak vybudovaný ten tím, možno neveria niektorým ľuďom, jak by mali veriť, tak paradoxne možno aj na tom pohoreli. Že poprehrávali zápasy alebo nepodávajú také výkony, nevedia sa dostať na taký vrchol, by som povedal, do lepších organizácií skrz toho. Potom tá psychologická príprava, tam už bola, by som povedal, pravidelnejšia práca so psychologom. Dobre, ten psychológ nás pripravoval na tak náročné veci, že my sa bavíme o tom, že ideme do nejakej situácie, kde sa niečo deje, kde môže byť veľa zranených, sa dialo napríklad v Prahe, univerzita, aktívny strelec, že zrazu kamoš, ktorým ja bývam na izbe, počas zákroku tam zomre, ale my budeme musieť ďalej pokračovať. Že oni vás dávajú do takých do takých situácií? Áno, že nastavujete situáciu, že človek aby musel byť fakt pripravený na tie najnáročnejšie veci, že proste kamoš, ktorým 3-4 roky proste bývaš niekde na šatni, chodíte spolu, poznáte svoje rodiny, ti môže proste zomrieť, ale ty musíš pokračovať, lebo tvoja robota je zachraňovať tých ďalších civilných ľudí, dajme tomu, ktorí tam sú v ohrození života a byť na to psychicky pripravený, že niečo také môže byť. A hovorím, že super. A teraz si zober, že mňa sa niekto pýta, že máš stres toho, že sa ti niečo stane, že ideš do klietky? Že prečo by ma toto malo stresovať, keď o mnoho náročnejšie situácie trénujeme, zažívame v robote, aj keď dobre, reálne som to našťastie, musím zaklopať, také niečo nezažil. Dúfam, že ani chalani nezažijú tu v našom okolí, ale proste sme na to boli trénovaní, boli sme proste na to nastavovaní nejakými tými pohovormi, rôznymi nejakými cvičeniami, čo ten psycholog s nami robil. Čiže toto by som povedal, že tiež bola taká veľmi dôležitá súčasť, ktorá ma posunula v tomto športe. Ale toto skôr po tej psychickej stránke, No hej? určite áno. A po tej fyzickej, tam, čo sa týka možno samotného nejakého výcviku, bol tam zasa nejaký špeciálny výcvik? Špeciálny výcvik bol tam také, by som povedal, že tú nejakú kondičnú stránku si riešil tu v Bratislave, že každý po svojom. Viem, že napríklad na iných útvaroch, v iných krajoch to mali, že sa dovolili, že mali tam nejakého crossfiťáka, čo im robil tréningy. My sme si túto kondičnú stránku riešili individuálne, čiže dosiak naplánoval, chce ísť behať, chce ísť posilku, chce ísť toto. Potom sme tam mali nejaké tie sebeobrany, tie už boli nejaké spoločné. Dá sa povedať, že tam som, jak nastúpil mal také prvé väčšie kontakty už s nejakými sparingami v postoji, kde som vlastne zistil, že dobre, s mojím čistým zápasením tam moc nepochodím, že musím trošku trénovať aj nejaký ten box, kitbox a podobné. Čiže tam boli vlastne tie prvé kontakty už s týmito aj postojárskymi scénami. A zase už len na to nabalovať a keď sa všetko dalo dokopy, už to bolo použiteľné aj v tom MMA. Ale keď si bol v tých špeciálnych jednotkách, už ťa napadlo, už si sa, alebo zaoberal si sa možno myšlienkou, že by si sa už chcel venovať tomu MMA? A zo začiatku nie. Z začiatku som ešte na tom nepomýšľal, aj keď tí chalani niektorí, čo boli okolo mňa, hovorili, že však ty choď tam, tým sa vieš živiť. Ja, že ne, že proste mňa baví toto, že ja nie som nejaký na tú úrovni UFC a na nejakých takýchto, to sú iní blázni, čo trénujú. Ale postupom času nakoniec som tam aj tak dopadol. Cesta ťa zaviedla nejako? Cesty, jak si povedal, cesty sú už jasne postavené, len ich proste musíme došlapať. Áno. Takže ja som len tak trénoval si a hovorím postupom času aj tí ostatní chalani, než teraz z útvaru, kde som slúžil, ale pri okolo tých mojich tréningov stiahli, že som tam začal chodiť ako nejaký sparring partner a zrazu, že tam nejaký amatérsky zápas, že poď si dať, že tam hľadajú niekoho v ťažkej váhe, že dobre. Tak už tam bol jeden, druhý amatérsky zápas a potom postupne už profi a išli sme ďalej. Dobre, a v tých špeciálnych jednotkách si koľko bol? Tam som slúžil necelých 11 rokov dokopy. 11 rokov? Necelých, no. Tak to si dosť akože času strávil v tých špeciálnych jednotkách. Zhruba nejakých 9 rokov, lebo tam sa to delí, keď tam človek nastúpi v úvodzovkách, že funkcia, že bojovník, či to sú vlastne tí chalani, ktorí reálne chodia po akciách, čo vlastne slúžia a potom už človek, keď tam
nejakú dobu strávi, tak dostáva takú funkciu, že inštruktor alebo nejaký veliteľ, kvázi také miesto na dožitie v úvodzovkách. Tak ja som 9 rokov vlastne robil bojovníka a posledné 2 roky necelé 2 roky som tam robil ešte inštruktora. Ja som len niekde čítal, samozrejme toto nemusíme, to keď budeš chcieť vystrihneme, ja som len niekde čítal, trošku som sa pripravoval na teba, no aby sa si nemyslel, že tak ako ty sa pripravuješ. Len som niekde čítal, či je to vlastne, že bol si, nechcem to škaredo povedať, že vyhodený z tých špeciálnych jednotiek kvôli tomu, že si bol v tíme s Attilom Vegom. Nemusíme to kľudne, keď nechceš. Ja by som to dal na pravú mieru. Áno, alebo to povedz tak, presne. A nebolo to vyslovene za to, že som bol v tíme, že s Attilom Vegom. Dobre? Aj Attil, za by som to povedal, že niekto nebere osobne, lebo to tak nebolo povedané, že za tým bolo to, že som sa motal, alebo že v tom športe, dajme tomu v tom MMA, dajme tomu vo futbale, v každom športe sú nejakí ľudia, ktorí ten šport financujú. Dobre, každý vlastní nejaký klub, žiadny šport by dneska nedokázal, alebo veľmi ťažko by nejaký šport dokázal fungovať bez nejakých sponzorov. A práve, dajme tomu, že pri týchto bojových športoch, alebo okolo ľudí, ktorí sa, dajme tomu, pohybovali, dajme tomu v klube, kde som ja, v tom čase, a by som povedal, že boli že politicky, by som povedal, že nezaujímaví, alebo takí naháňaní, nebudeme konkretizovať mená, ale takisto hovorím, že dneska politika, aj keď sa hovorí, že není, ale je všade. Takže bola v tom iba tak, že trošku nejaká politika, nebolo to vyslovene, že som bol vyhodený, lebo dneska sa to aj v týchto zložkách robí tak inteligentne, že doporučujeme ti, že nájdete si iné miesto. Takže mne to bolo tiež tak vlastne ponúknuté, nájdi si iné miesto, lebo toto. Hovorím, že ale ja som čistý, však mám previerku bezpečnosti. Len 7-krát som bol na detektore lži. 7-krát som prešiel detektorom, že ako dôveryhodný, pravdovravný človek. Čiže na mňa nemali nič, tak to museli zahrať takýmto spôsobom, že nech si teda nájde miesto a že oni ma pustia. Ale širou náhodou to bolo akurát v období, keď sa stalo to nešťastie na Akadémii policajného zboru, čo tam postrelili tú študentku. Nespomínam si už na tú situáciu. To bolo 2,5 roka dozadu a mali tam vlastne vyhodili toho inštruktora, čo to spôsobil, že sa im tam vlastne uvoľnilo miesto, ale mali tam tak voľné miesto, že zháňali tam aj niekoho, kto by riešil telocvik, teda nejakú sebeobranu, ale zároveň by vedel vypomôcť aj na tej strelnici, na taktike. Čiže ako inštruktor, ktorý pochádza zo zásahovej jednotky, mám tam nejaké skúsenosti, roky odrobené aj na ulici, aj na tých náročnejších zákrokoch a že mám vyštudovanú vysokú školu, tak ma tam zobrali, hovorím, že jasné všetkými 10, že proste človek hotový, inštruktorské papiere spravené, proste šikovný strelec, na sebeobranu šikovný, že tak ma tam teda zobrali, mňa pustili a v rámci tej športovej kariéry, teraz musím tak povedať, že to bol akože dobrý krok, lebo fakt tam mám že vynikajúce podmienky na prípravu. Vidíš, že jak to niekedy život zariadí a my sa niekedy na niektoré situácie pozeráme, že, nech poviem, že tragicky, ale vždycky, čo sa v našich životoch deje, tak sa deje pre naše dobro. Vieš, že možno v nejakej situácii sa človek povie, že nahnevaný je, že toto, ale jedny dvere sa zatvoria a druhé sa otvoria. Takže možno v tvojom prípade to bolo asi to najlepšie, čo sa ti mohlo stať. No určite. Teraz keď tak pozriem aj na to, jakým smerom vlastne ťahám tú prípravu, že keď som tam išiel, že fakt cítim na sebe, že rastiem výkonnostne hore, tak to beriem, že tak pozitívne. Akože jasné, že je mi smutno za tým útvarom, lebo hovorím, že to je miesto, kde častokrát sa dožíva, že tam sa ťa proste kariéra až do konca. Aj trošku ten adrenalín, že nejaká tá akcia. Človek, máš novú cestu. Máš úplne inú novú cestu, si dláždiš, prosím ťa. Už neľutuj to, čo bolo. Tak ale to nie, že ľutujem. Je mi smutno. Akože vždycky je to tak, že keď stretnem chalanov, tak sa vždycky radi vidíme, stretneme, pokecáme. Aj som ich bol teraz vlastne pozrieť cez leto, navštíviť tam na tom útvare. Boli sme si trošku s nimi aj zatrénovať, zastrieľať trošku taktiku. Čiže beriem to super a tak nevieš vymazať tie roky. Jasne, to sa nedá len tak vymazať. Je to vo mne a teraz je tá kariéra na Akadémii policajného zboru, kde vlastne mám stále funkciu inštruktora, kde vlastne na takej funkcii má človek denne vyhradený čas, ktorý môže venovať sám sebe, čiže nejakému seba zdokonalovaniu. Sú tam výborné podmienky, máme tam úpolovú telocvičňu, boxerské vreca, vynikajúci vonkajší areál na bežeckú dráhu, posilovňu kvalitne zariadenú, veľkú telocvičňu vnútri, čiže človek tam fakt, že
môže odcvičiť, čo potrebuje. Vie robiť, alebo tam máš všetko preto, aby si sa rozvíjal a robil sa lepším. Tak, hej? Výborne si to povedal. Ďakujem. Čiže vidíš, nielen ty rozprávaš, ja niečo poviem múdre, nielen ty. Dobre, no, čiže ideme pomaličky k tvojim prvým, alebo k tej tvojej kariére? Môžeme ísť na to. Môžeme? Dobre, ja som si včera, samozrejme som sa trošku pripravil na teba, čiže debut si mal 11. septembra 2021 proti Ukrajincovi Jevgeni Golubin. Áno, Golub. No, povedz nám, že ako to celé ako keby prišlo k tomu zápasu, možno konkrétnejšie, ak sa to potom ako keby už aj o tom zápase. Úplne prvý zápas profi som mal mať ešte skorej, len s Alexom Cvernom. To sme vlastne došli do Brna, navážili sme a Alex sa v deň zápasu zranil, si vytkol členok, čiže ten zápas sa zrušil. Takže potom sa ten zápas zrušil, hovoril mi vlastne môj tréner, čo bol v tom čase ešte aj manažer, že niečo vybavíme. Potom vlastne bol gala večer v Bratislave a hovorila mi, že vybavil som ti tam, že budeš tam mať, že vybav si voľno v robote. No, že OK, skúsim. Že som hore Ešte prepáč, len toto bola organizácia... To bolo pod Oktagonom. To bolo pod Oktagonom, aby sme len... To bolo pod Oktagonom. Okay. Ja, že dobre, tak išiel som hore za šéfom a hovorím, že vedúci, že 11. ja viem, že to tam je. Že OK, ale že nemôžeš sa zraniť, lebo v nedeľu strážime pápeža. Ja, že... OK. OK, to je také motivačné, že sa zraníš, lebo na druhý deň bude strážiť pápeža. A vážne to tak bolo, že ja som vlastne sobotu v noci mal na evente zápas a skoro ráno som nastupoval, lebo sme išli strážiť pápeža, ktorý tu v tom čase bol. Takže to bola dobré. Našťastie sa nikomu nič nestalo. Zápas bol celkom rýchly. Možno škoda, že sa ma neopýtali, že prečo to bolo tak rýchlo. Mal som to na jazyku, že musím sa ponáhľať, lebo pápež nepočká. To si mal normálne takto, že zápas a hneď si letel, hej? Ne, to akože zápas bol, keď o nejakej 7. večer začal zápas a na pápeža sme mali možno nejakej 5. 6. ráno nástup. Aha. Takže všetko sme stihli. Bolo to v poriadku, nadriadený bol spokojný. Ja tiež. Kariéra začala dobre. Všetko dobre počúvam. Knockout za 29 sekúnd, hovorím, že dobre. Áno, to som pozeral hneď, že v prvom. Aj náš väčšinou, akože tie zápasy, ktoré som pozeral, tak väčšinou to skončilo v prvom kole. Ale OK. A aká bola tá príprava na ten prvý zápas? No, ja som na tú prvú prípravu vlastne po tom prvom zrušenom zápase s Tvernom už vlastne oslovil, ja som mal prvého takého svojho stand-up trénera, ktorý sa vyslovene venoval mne, že mal ma pod palcom. Sme mali už dlhú prípravu, dokonalovali sme ten box, všetko, že to bude fajn, rozcvička tvrdá. Tak to mi sa vtedy volal ten môj tréner a boli sme rozcvičovňa, zrazu dojde Ilia 5 minút pred zápasom a predklikol, že píšte žiadny box, hoď ho na zem, ukončí to rýchlo na zemi. Dobre, tak to bola príprava, hej? Tak celá taktika padá, že hlavný tréner prekopal moju taktiku. Ty si bol úplne niečo iné si chcel, hej? Ideme tam v pekne postoji, zatancujeme, niečo zabucháme, potom niečo na zemi. A že nič, zober ho na zem, tam to treba hneď ukončiť, že není tu čas, čo? Není čas, tak že dobre, no, tak ideme. Pápež volá. Jasné, a tak ja presne tak, dostajem rozkaz, jak to mám spraviť, tak idem potom, no. Ako si to vnímal, proste, lebo mňa zaujíma hlavne tá tvoja, vieš, ty máš za sebou naozaj, že fakt, že veľmi zaujímavý život a čím všetkým si musel prejsť, alebo čo si všetko zažil. Ale proste mňa by zaujímalo, samozrejme, ešte sa pobavíme o tých ďalších zápasoch, ale že ako ty sa nastavuješ po tej mentálnej stránke, vieš, že ako ty riešiš možno nejaký, nechce povedať, že chaos, alebo proste jak tá vizualizácia, ak si spomínal, že ako ideš do toho zápasu, akým pocitom, čo je pre teba také, že ťa inšpirujú tam motivačné, hej, že ako to funguje? Tak hlavne na tom prvom zápase to bolo hneď vlastne tunak na štadióne na veľkom, našom hokejovom. A človek nevedel, človek zrazu ide nástupy a zrazu tam bolo, to bolo ešte ceskový, čiže nemohli byť úplne vypredané. A ten Oktagon robí, že veľké turnaje a zrazu tam človek vyjde z toho tunela. Ja párkrát predtým, keď som išiel, akurát som to videl z opačnej strany, keď som chodil na hokej pozerať a zrazu videl okolo seba 8,000 ľudí, ne? Seba na tej obrazovke. Že kokso, aký dobrý pocit. Človek, že fakt tú cestu, niekto by to povedal, že nejaký stres, že koľko ľudí ťa sleduje. To je fakt, že strašný pocit, taká, že tvoja chvíľa slávy, že ideš si to užiť, to všetko, čo si trénoval, tú energiu, že to je taká, by som povedal, že úľava už, keď tam človek ide, keď tam nastupuje. Lebo tiež som nečakal, že čo teraz vidím tam, že toľko ľudí, ja tam na obrazovke, že sa mi v živote nestalo, že taká pozornosť na mňa. A bolo to úplne v pohode. A kedy tá úľava, ak si povedal, opadne?
Uľava upadne až po zápase. Alebo keď zazvoní ten zvonček, že cink, že ak to všetko začne. A ako sa pred tým zápasom ty, áno, hovoril si o tej vizualizácii, ale čo ťa tak najviac nakopne, že čo je to proste, čo ťa ženie dopredu, tá tvoja vnútorná sila, že proste, čo je to? Tak tam je vždycky viacej faktorov, že napríklad keď má človek takú dlhšiu prípravu, tam je akože celkom už taký hardcore, tak sa nejakým spôsobom teší, že už len tento zápas a máme pauzu, že konečne nejaká dovolenka, trošku voľná. Potom je tam aj tá, by som povedal, že nejaký tí rodina fanúšikovia, že človek to ide vlastne pre nich ukázať, že proste jak som tvrdo trénoval, jak som makal. A posledná vec, čo je veľmi dôležitá, je teda Ilia, môj tréner, ktorý je okrem toho, že je tréner, je aj strašný taký mentor, že on dojde, také rozumy dá do hlavy, čo fakt dokáže človeka veľmi dobre nastaviť. A pritom úplnými blbosťami, ktorému by som povedal, že možno, že vygumuje mozog, ale dokáže proste toho človeka nastaviť a človek sa dobre sústredí už na ten zápas a teší sa na to. Takže ty, že nepracuješ s mentálnym koučom, však vlastne máš Iliu. Akože jasné, presne. Áno. On je vlastne taký aj môj mentálny kouč. On je presne ten typ, po tréningu zavolá ti čo, ako po zápase, veľmi dobre tak komunikuje so mňou. Wow, toto mi ma vždycky zaujímalo, hej, že proste, lebo vidíš tých bojovníkov, proste idú do tej klietky a že ako s tou hlavou proste pracujú. Toto ma vždycky akože fascinuje, hej, že keď stojí proste face to face oproti tomu svojmu rivalovi, hej, že ako tie prvé kroky, tie prvé myšlienky. Tak sú tiež rôzne typy zápasníkov, niektorí sú proste v hlave typ, že ide mu ublížiť, ide mu toto, alebo niekto to proste bere, a tá poľská organizácia, kde KSV, kde zápasím teraz, sú tak tí fighteri tak inak nastavení, že proste tam človek vidí na nich, že pokoru, že tam to je možno jeden zápasník zo 100, že by tam hľadal nejakú agresivitu a strkať sa niekde na stred a vždy si ublížiť. Máme taká fakt, že pokora pred zápasom, zaznie zvonček, proste fakt, že kvalitný výkon a po zápase znova pokora. A kdežto tu to častokrát vidia, by som povedal, že u tých amatérských zápasníkov, že to hrajú tak, lebo vedia, že to bude zaujímavé na Instagrame, to bude mať veľa zhľadnutí, že budeme sa hrať, že sme drsňaci, že sa tam hodíme po sebe niečo. Čiže človek možno, keď to potom robia aj na silu, to ani není dobré. A keď tam, napríklad ja som ten človek, čo má pokoru, disciplínu, mne to napríklad tak sedí, že prídeme, podáme si ruky, ukážeme v tej klietke fakt, že kto je lepší športovec a po zápase poďme spolu kľudne, dajme si pivo. Ale vieš čo, to ľudia vycítia. Ver tomu, že keď aj vidím nejaké tie videá, či na Instagramu alebo na YouTube, to ľudia vycítia. A to vidia, že ty keď máš sebe tú pokoru, keď máš sebe fakt, že naozaj, že ide ti čisto o ten šport, že proste o ten tvoj výkon, to nevieš ľudí oklamať. To je proste, tak to je a myslím si, že tá energia, ktorá z teba ide, už podľa mňa počas toho zápasu, ako ty si proste, že pristupuješ k tomu životu a myslím, že tá pokora, v tej pokore a v tej vďačnosti, to ťa si myslím, že aj posúva na tej tvojej ceste. Určite áno. A kto ťa naučil možno takto k tomu prístupu v živote? Rodičia? Alebo ťa to nejak tie okolnosti? Určite tam boli rodičia. Hovorím, to oni boli presne na takýto štýl, že tá pokora, disciplína, všetko tam muselo byť. Že dieťa, chodili sme do kostola pravidelne každá nedeľa poctivo. Čiže my sme boli vlastne takým spôsobom vychovávaní. Aby tá pokora, úcta tam bola. Tom si môžeme podať ruky, lebo presne toto aj moji rodičia, hej, že učili ma presne k tej pokore a vďačnosti za všetko, čo máš, aj keď sme mali málo, ale vždycky naozaj k tomu životu pristupovať aj za to málo byť vďačný. Dobre, OK, takže toto bol tvoj prvý zápas, bum, 30 sekúnd a išlo sa ďalej. A na druhý deň do roboty. A na druhý deň pápeža ideme strážiť, hej. Ďalší zápas bol proti Maďarovi? Maďar, že? László Kiss. László Kiss môže byť? Kiss. Áno, László Kiss, no, je to po maďarsky. Neviem, jak sa to číše, ale áno, to už bolo pod druhou organizáciou, pod organizáciou RFA. To bol vlastne ich úplne prvý gala večer, ktorý organizovali. Došli takí noví, na československú scénu. A vlastne promotor alebo majiteľ organizácie boli dvaja, jeden bol zápasník, ktorý bol o rok starší, chodil so mnou na športové gymnázium a druhý bol jeho spolužiak, on bol zase bývalý tenista, ale zase človek, ktorý skúsený, čo sa týka organizovania nejakých podujatí, lebo čo sa týka tieto gala, čo sú rôzne festivaly, tie hip-hop žije, to je práve on organizátorom. Čiže dali sa na túto scénu, že idú aj oni organizovať nejaký gala večer bojových športov. Tak mňa pozvali, ešte som ja teda nemal podpísanú zmluvu v Oktagone, lebo sa to tam nejak poposúvalo kvôli covidu a opatreniam, čo boli. Tak som nakoniec podpísal s nimi, lebo som v
tom čase dostal od nich, by som povedal, v úvodzovkách výhodnejšie finančné podmienky. A hlavne som tam mal možnosť takú, že otvorenú zmluvu, že keď nemám u nich dohodnutý zápas, môžem zápasiť aj v iných organizáciách, ktoré mi oni odsúhlasia. Čiže to sa dá, hej? Takáto otvorená dohoda. Hej? Dá sa. Pokiaľ akože tam nemá človek tú exkluzivitu, tak sa to dá. A či mi oni vyšli v ústrety. A pre mňa to vlastne na ten začiatok kariéry bolo fajn, lebo človek má 2 zápasy, oni keď budú v začiatku robiť 3-4 eventy ročne, to je málo, že ja by som chcel ešte na tom začiatku v úvodzovkách s tými tých ľahších súperov sa rozapasiť, možno aj častejšie, jak 2-3 krát do roka zapasiť. Takže keďže mi s týmto vyšli v ústrety, tak to bolo pre mňa taký veľký faktor. Okrem teda aj tej finančnej odmeny, že bola celkom slušná, by som povedal na to, že som tam prišiel zo skore 1-0. A to bola vlastne, keď máš tú zmluvu, tak to máš na niekoľko zápasov? Alebo nejakú Väčšinou sa podpisuje tak, že určitý počet zápasov lomeno nejaké obdobie časové. Čiže môže to byť, dajme tomu, že na 2 roky a na 5 zápasov. Čiže buď to človek ukončí 5. zápasom, tých 5 zápasov môže stihnúť aj za rok, keď mu ponúknú, tým pádom mu skončí zmluva, alebo mu vlastne vyprší časom. A ty si to mal na koľko si mal to podpísané? Tú zmluvu som mal tiež na nejaké 2 roky alebo 2 niečo obdobie, ale tu som tiež nestihol vyzapasiť celú, lebo oni ma vlastne nakoniec s tým, že to boli aj kamaráti, uvoľnili, keď prišla ponuka už z toho KSV, kde som teraz, tak ma oni odtiaľ uvoľnili spod tej zmluvy. Dobre, a k tomu zápasu s tým Láslom tiež vyhra v prvom kole? Áno. Tam čo tiež ti povedal Ilia, že chod tam, zajtra ťa čaká pápež? Nie. Lebo ten pápež na teba asi fungoval v tom prvom Ten pápež zápase, áno, ale tam som tuším mal na druhý deň voľno, takže to bola pohoda. Tak vybav ho a chod si oddychnúť, hej? No. To bol taký, tam som tuším, už bol niekde aj vyššie na karte, že sa končilo niekedy neskôr v noci, ale to bol taký, by som povedal, že ešte taký rozbehový zápas. OK, čiže to musia tak, toto je len tréning, hej? Áno. Ešte to sú klasika motivačné, to není super hodný tvojich kvalít, takže nemáme čo tu robiť v druhom kole a podobné. To je ako v mojej kariére. Ja keď som začal na futbal, tak ja som hral 5. ligu v Orechovej, tak som si musel, poviem to tak, že v úvodzovkách odsrať tú 5. ligu a teda, aby som postupoval, ale vieš čo, napríklad, keď som hrával tú 5. ligu, vieš, ja som hral napríklad zápasy, keď došiel útočník, má možno 30-35, ale došiel totálne ožratý. Vieš, proste ja som hral 5. ligu, ale niekedy v nedelu, vieš, po víkende som hral proti ožranom. Samozrejme, niektorí boli OK, hrali, ale vieš, tá 5. liga proste, ale tiež to bola moja cesta, že proste, vieš, tam ti každý nadáva to, ale to je proste súčasť. Podľa mňa najkrutejší fanúšikovia tí z dediny. Jasné. To ti dajú pocit, ťa poznajú, bývaš tam v dedine, ťa poznajú najlepšie. No. Dostal si týmto dážnikom po hlave niekedy, vieš, alebo rozhodca dostal, keď zle odpískal. To sme zažili všeličo. Dobre, čiže zápas László Kiss, nejako špeciálneho asi nespomínaš? Nie, to berem proste. Dobré zápasy na začiatok. Dobrý sparing, hej. Po 4 mesiacoch si mal ďalší zápas, keď som dobre čítal, a bol to Srb, Štefan Stankovič? Áno, to sme tiež taká ponuka na rýchlo zo Srbska. OK. To sme sa tuším akurát vrátili aj z Kuby. Vlastne tá organizácia RFA organizovala aj spolu s Tomým Kidom, že nás zoberú na Kubu. Sme išli nejakí 5 alebo 6 chalani, sme tam boli neviem či 10 dní na boxerskom kempe na Kube. Priamo v ich olympijskom centre, čo bol pre mňa zážitok, čo ja ako zápasník, čo moje ruky by som povedal, že taký priemer do MMA, že použiteľné, ale zrazu dojeme tam, akože podmienky na tej Kube, že katastrofa, že my sa tu pozrieme, a keď sa mám sťažovať na podmienky, kde trénujem, tak hovorím, že to je 5 hviezdičiek, porovnaní s tým, čo majú oni. A čo tam bolo katastrofálne? Tie podmienky, kde žijú, akože olympijskí víťazi, však oni ten kubánsky box je proste svetová špička, svetová elita. Tam človek príde, že v tomto žije olympijský víťaz, dvojnásobný olympijský víťaz, neviem koľkonásobný majster sveta. A oni sú tam, že majú taký camp boxerský, kde sú vlastne 1, 2, 3 v každej váhe. Sú tam ubytovaní, medzi sebou bojujú, vždycky to je, že kto z nich je najlepší, ten býva sám. 2, 3 bývajú spoločne. A tie podmienky, že tunak priemerná telocvičňa alebo nejaká boxerňa v bežnej dedine je, že 5 hviezdičiek oproti tomu, čo je ich olympijský gym, že tam malé vrecia, potrhané, polepené páskou. Došiel tam Tommy Kid, vysypal tam chalanom proste od kacuda, pytel,
to možno bolo 10 párov rukavíc, nejaké bandáže na rukavice, tí chlapci také očka sa z toho tešili. Ja že bláznite, že ste olympijskí medailisti, pomaly každý z vás, v každej váhe máte niekoho, kto má medailu na olympiáde. Že v takých podmienkach tam žili ring, topánky polepené, všetko, lepiace pásky tam fungujú a že dobre, aspoň sa človek naučí, že skúsim sa ja niekedy na niečo sťažovať, že trénujem v dvoch podmienkach, čo človek tu dojde, moderné gymy, všetko, ťa človek namerá, všetko, oni nič nepotrebujú, oni sa tešia z toho, že vlastne na tie kubanské podmienky, že majú aspoň to, čo majú, si to užívajú. Čiže to sme došli akurát z Kuby a rovno sme išli potom odtiaľ do toho Srbska. Čiže tiež som sa tešil, že využijem svoj boxerské skills, čo som tam natrénoval. A tam si vlastne trénovali medzi sebou alebo s tými domácimi? My sme práve, že trénovali aj s tými domácimi. A mali byť posledný deň, vlastne mali byť sparingy, ale ja som akurát dostal žalúdočné problémy, lebo tam to je tiež katastrofa. Si sa napil z kohútiku, hej? To práve, že ani nenapil, ale tam to podľa mňa bolo všade. Hej. Stačí, že si ten pohár bol umytý v tom kohútiku. Áno, alebo keď sa osprchoval, poznám to, ja som v Turecku hrával, trošku som si logol, už som mal aj ja. Takže tam si to človek užil, našťastie potom tie sparingy som sa im nejak, by som povedal v úvodzovkách vyhol našťastie, lebo fakt ísť asi s niekým, kto bol tretí na svete v boxe, by mi asi veľa nedalo, ale jemu možno hej. A akí to boli chlapi? To boli fakt, že v každej váhovej kategórii. Keď zoberieme v boxe 6-7 váhových kategórií, od najľahšej po ťažku, tak fakt v každej váhovke. Čiže mal si tam tú svoju váhovku, keď si mal ten tréning, hej? Fakt v každej váhovke tam mali jednotku, dvojku, trojku reprezentačnú. Ale dobre, ale máš na čo spomínať? No jasné. Hej. A to je zase presne to, že zase mi to niečo dalo do života a vážiť si aj v tých tréningoch to málo. Kto je tu a my tu máme airbajky, my tu máme také stroje, také, všetko ťa merá, všetko ti vie vypočítať, koľko čo potrebuješ. A tam tí chlapci majú proste ovál, kde musia odkopovať sliepky, lebo im tam proste po bežeckom ovále sliepky behajú, čo vďaka nim majú vlastne raňajky potom. Áno. Takže tam si to človek váži potom. Posilka taká, že keď som to ukázal niekomu, že poďte sa, toto je posilovňa, čo mal fotku, že to v Petržalskom paneláku. Máš tie fotky ešte potom by si mi vedel poslať? Niečo by som tam našiel. Dobre, keby si potom poslal, že by sme ukázali aj v podcaste reálne fotky, že ako to vyzeralo tam. Vieš, tak to by som možno našiel ešte. Áno, to v takých situáciách si človek naozaj, však aj si zoberia Brazílčania vo futbale, čo myslíš, však oni keď žijú v tých slamoch, ale proste za vidinou byť nejakým futbalistom, niečo dosiahnuť, tak oni celý deň proste bosí na pláži, preto sú najtechnickejší hráči. Proste oni nepotrebujú mať, neviem, luxusné ihriska alebo proste z umelou trávou, proste im stačí lopta, bosé nohy. A práve to, a tam potom získaš to srdce. Že proste vidíš, že ten človek to robí proste srdcom, pretože ho to baví. Ne preto, že má moderný gym a toto a potom tak sa fotiť. Dneska nepotrebuješ, fakt. Robíš to preto, že ťa to baví, že to chceš robiť. Ne preto, že má moderný gym a fotky a propagácia. Oni to nepotrebujú, oni nemajú Instagram, nemajú nič proste. Majú proste lásku k tomu športu. Možno, že presne dostanem sa niekam, tak sa dostanem tam, že bude u mňa postarané, že mám postarané o jedlo, ubytovanie a som šťastný z toho. To ma vlastne ten šport ma niekam posunie. Akože v tom je veľká pravda naozaj, že proste väčšinou zabúdame na to a ten šport je čisto len o tej láske k tomu, je to tak. Dobre, a ty si hovoril, že tam si mal nejaké zdravotné problémy na tej Kube? No však to. A potom si vlastne leteli si do Srbska. To kde bolo? V Belehrade? Alebo kde bol ten zápas? Nie, to bolo v tej časti, čo žijú Slováci. Bačský Petrovec. To, čo bol teraz aj nedávno, nejaká zase politická kauza tam v tom okolí. Sa natáčali, hej. Ale vieš, že v tom okolí, tam, čo je to slovenské okolie. A robili taký gala večer, kde vlastne bolo viac menej, že gro Slováci versus Srby. A ty si mal hlavný zápas? Nie, ja som tam mal, neviem, niekde na začiatku karty. Samé nebolo veľa zápasov, ale bolo také pekné prostredie, že také školské ihrisko vonku pod holým nebom. Také pekné, že vonku tam len ľudia tak pekne sedeli. Bolo to tam také, akože, taký pekný gala večer. Dobre, tak vidím, že ty k tomu tak pristupuješ. Bol to nejaký, jak sa volal, Golub, toho som vyflaskal v prvom kole, potom ideme nejakého Kiša, toho takisto potom Štefan Stankovič, to pekné prostredie, ale som ho dal dole. To bol tiež v prvom kole? Tiež v prvom kole. Počkaj, ja si to musím normálne takto, ten Stankovič bol najrýchlejší. V čom bol najrýchlejší? Akože najrýchlejšie ukončenie. Ten bol ešte rýchlejší než Golub. Čiže Evgenín prvé kolo, Kiš prvé kolo, Stankovič prvé kolo, potom tam bol Rakúšak nejaký Tridan, Bariamaj, či Bariamaj. Áno. Potom bol Rumun Grigore.
Jon Grigore, no. Či Jon Grigore, Áno. potom Sofian, to bol Francúz. Áno, to bolo v Emirátoch. Darko Stošič, tam prišla prehra. Dobre, ale z týchto, čo sme spomenuli, chceš by si k tomu nejako špeciálne na niečo spomínaš si z týchto? Nie, ale tak to poviem, to boli presné skúsenosti. Ten Jon Grigore, či ktorý to bol, ten tu bol vlastne na Slovensku, to bol v Prievidzi zápas, tiež pod RFáčkom. Čiže to už by som bol super taký, prvý taký kvalitnejší, že už bol v tej, sa hýbal okolo toho 150. 170. miesta svetového rebríčka. Čiže ten už išiel, tak by som povedal, do kvality. A potom už sme vlastne, došla tá pozvánka alebo ponuka na zápas tých Arabských Emirátov. To bol ten Francúz? S tým Francúzom. To som vlastne v tej organizácii som doposiaľ prvý Slovák, ktorý tam zapasil. Aj sme chceli s nimi niečo že vyrokovať, ale celkovo nehovorili, že mali problém, že nevedia ťažké váhy. Že to raz za čas. Sme tam chceli, že pekný opasok tam majú, aj celkom dobre platili. Si predstav v tých Emirátoch. Myslím, že tam tak toto bol taký, no ale zase beriem to, že to bolo super, lebo my sme tam vlastne pondelok ráno sme tam leteli jaziliom. Boli sme tam vlastne týždeň krásne v Abu Dhabi, 5-hviezdičkový hotel, strava, všetko zabukované. Sobotu zápas a pondelok ráno sme zase leteli naspäť. Čiže to bola taká pekná dovolenka spojená so zápasom. A ešte víťazným. Ešte víťazný, no a tak tam som sa natrápil, lebo to bolo tiež také pocovidové obdobie. Ilia išiel taký už z Bratislavy, taký, že to je pohode, nič mi není. Týždeň na izbe, akože našťastie on tam pokašľal, mne týždeň na izbe nič nebolo. Ale pred zápasom na rozcvičke hovorím, že sa nejak nejsem vo svojej koži. Dobre, chod tam vybavuješ. Klasika. Po zápase nič, došli sme pondelok domov, ja že aký som rozbitý, že 2 dní po zápase takto byť rozbitý, jasné, že som už testoval domov s covidom. Takže to bolo, že dobre, že nám ešte nerobili tie testy niekde na letisku. Takže, či ty si už aj počas takže zápasu predpokladám, že už počas zápasu, lebo necítil som ešte chorobu, ale vyslovene, že už ak som začal rozcvičku, že už som išiel do zaťaže, že už som cítil, že to telo proste není OK. A v tom zápase hovorím, že som mal naspárované, natrénované, že nemý možné, že ja som bol po prvom kole, že takýto vyflusnutý. Že úplne, že na kašu. A tam si ho v ktorom kole? To išlo na body. Na body. Jediný môj zápas, čo bol na body. Ale, tak dobre, ale tiež už super bol kvalitovo, že on už sa reálne hýbal, že prvá svetová 100. To bol ten vlastne ten Ion, hej? To bol ten, ten Francúz. Ježiš, prepač, Francúz. Sofian nejaký. OK. Potom, po tomto zápase nasledoval zápas s Darkom Stošičom. Tak. A tam nasledovala, jak si ty povedal, vlastne prvá prehra tvoja, ale nemáš ich veľa, takže... Prvá, posledná, dúfam, že na dlho. Tak. Povedz nám. A to už vlastne bola organizácia KSV, ktorá je, by som povedal, že taká historicky najsilnejšia na európskom trhu. Aj jedna z najkvalitnejších na svete. Čo sa týka mojej váhovej kategórie, by som povedal, že možno patrí medzi top 3, čo má akože poskladanú tú ťažkú váhu, čo sa týka zápasníkov, ktorí tam zápasia. Čiže my sme už predtým dávnejšie mali nejaké ponuky na nejakú 1-2 zápasy. V tej organizácii vždycky to nejak nevyšlo, lebo už sme mali dohodnutý zápas z RFA, čiže už som nemohol vlastne riešiť s nimi niečo iné. Toto bolo obdobie, že som nemal nič dohodnuté. Vlastne ponúkli nám, že zápas s Darkom Stošičom, čo bol v tom čase bol jednotka vo váhe, v tej KSV v ťažkej váhe, bol to tiež zápasník, ktorý predtým zápasil v UFC. Je to akože v Srbsku veľká hviezda, čo Srbi sú tiež takí, že majú k tomuto športu veľmi blízko. Takže my paradoxne s Darkom máme ešte spoločného kamaráta veľmi dobrého a dokonca sme spolu plánovali ešte predtým nejaký spoločný camp, že on mal dojsť sem alebo ja tam trénovať. A dúfam, že dobre, tak sme to nestili, však môžeme si dať zápas. Takže pohoda, tak sme to zobrali. Tá príprava už na ten zápas bola taká kratšia, lebo štandardne tá príprava je okolo 3 mesiace aj trošku. Čiže my to potom voláme, že short notice, ale toto bolo zhruba nejaký mesiac a pol na prípravu do toho zápasu. A hovorím, že možno keby nebuď zase nejaké nešťastné chvíľky v tom zápase, že by mi oči neubehli tam, kam mi ubehli a videl by som ten úder, čo ide, že by som sa mohol, tak hovorím, na body to kľudne mohlo ísť vtedy na našu stranu. Ale bohužiaľ, presne tie skúsenosti jeho v porovnaní s mojimi boli z veľkých zápasov možno niekde inde. A to nejakým spôsobom využil. No, že ja už som mal to v tom 3. kole celkom dosť, oči mi tak trošku ubehli na hodiny, že som sa pozeral, že koľko dokonca, lebo tiež skúsenosť, čo už som od toho zápasu zmenil.
A zápas s Darkom som si zobral len jedného trénera, lebo KSV vtedy, že oni vlastne, alebo takto, že keď nemá niekto hlavný zápas, vlastne platia cestu len jednému trénerovi, ale ten štandard je normálne, že si teda všetci fighteri berú 3 trénerov. Ja som tiež vtedy povedal, že to bolo posledný krát, lebo ten jeden tréner, Ilia je síce super, dokáže sa s ním človek rozzapasiť, dokáže rozlapovať, dokáže človeka mentálne nastaviť do toho zápasu, ale nedokáže pri tej klietke postrážiť všetko. Nedokáže strážiť aj čas, nedokáže sledovať všetky tie faktory, ktoré sa tam dejú. Čiže to bol vlastne posledný krát, keď sme išli na verziu, že jeden tréner a presne, že radšej oslovím si nejakých kamarátov, nejakých sponzorov, že daj nejaké auto, zaplat cestu, zaplatie ubytovanie týmto ľuďom. Hovorím, že tu v Európe to není také drahé, zase docestovať ešte tých 1000 kilometrov sa dá. Takže to bolo také, získali sme tam nejakú skúsenosť, ale bohužiaľ sme tam získali aj tú prvú prehru. Ale tak na prehrách sa učíš a sám si to povedal, hej, že videl si, že proste, že čo všetko ešte potrebuješ, alebo čo musel si zažiť, proste si myslím, že takéto niečo, aby si zistil, že toto nie, toto áno. A čo, ako jak si ty hovoril, že ubehli ti oči, lebo tak podľa mňa je to strašne rýchle, hej, že proste tam jeden sekunda, on nezaváha a ide, hej, že a tebe ubehli ako keby v nejakom momente oči a čo sa stalo? Ja som sa pozrel, lebo štandardne, keď máš niekoho v tom rohu, tak niekto tam má na starosti čas, aby ti to hlásil. Jemu niečo kričali, lebo sme boli akurát sa nachádzali bližšie k jeho rohu. Jemu niečo tam kričali o čase, lebo vedeli, že na body to môže ísť na našu stranu. Ja som sa niečo, potom srbsky, som sa že niečo s časom, tak som sa iba pozrel tak na hodinky a to bola, že normálne, že pol sekunda, čo mi oči otočili doprava na obrazovku a presne z tej, jak mi oči otočili doprava, tak vlastne z tej strany mi zrovna prišiel taký fajný úder zrovna na takú tú vypínaciu časť, že ma ani nevyplo, ale vlastne mi by som povedal, že podlomilo nohy. Aj rozhodca je o tom, že rozhodca to má usúdiť, že vidí, že kedy je stop. Rozhodca keby chcel to mohol nechať, ale jeho zároveň robota toho rozhodcu je aj chrániť zdravie tých zápasníkov. Čiže ja to zradím, nechcem vyčítať, že ten rozhodca to mal nechať alebo nemal. On to tak usúdil, že je proste stop, tak stop. A rozhodca to zastavil. Aj keď ja som ešte bol schopný reagovať, ale zápas skončil a vlastne... A to bolo v 3. kole, hej? To bolo v 3. kole. Už tak zhruba nejakú, možno minúta a pol pred koncom posledného kola. OK, a keď ty si vlastne zažil, bola to tvoja prehra, ako si to bolo potom v zápase, hej, že ako športovec, jak si tomu nejako jak si to možno ako keby spätne prepočítal, alebo jak si to vyhodnotil? Tá klasika to bola takéto, že prehry ma posúvajú toto, ale na prvom mieste bolo sklamanie, jasné, že človek si pripísal, dá sa povedať, prvú prehru v tejto profi kariére, aj v rámci tej amatérskej, ja som bol, keď to zrátam aj so zápasením, že fakt, že niekoľko rokov som neprehral, či v zápasení, či v amatérskom, proste nikde a zrazu tá prvá prehra. Človek sa s tým musel tak zmieriť, lebo už bol taký sa páči, že aj pred tým zápasom sme boli vonku, že som sa už videl, že konečne sa mi trošku, že porazím teraz jednotku, že konečne sa mi Instagram rozbehne, možno nejakí sponzori konečne prídu. A si tak potom taký sklamaný, že tak zaznič. Vieš, ale presne, potom sa človek časom si k tomu sadol, presne dal si tieto veci, že čo všetko musíme zmeniť a nastaviť, nepodceniť v ďalšej príprave a z toho sa poučiť. Z každej prehry sa poučíme, ver mi to. Všetko, čo sa deje v našich životoch. A keby sme všetko len vyhrávali, kam by sme sa posúvali? Ako by sme posúvali tie naše hranice? Ako by sme sa zlepšovali v tej našej športovej, tvojej športovej, ja už mám po športovej, ja už si chodím len tak zabehať, takže myslím si, že všetky tie veci sa dejú z nejakého dôvodu. Určite. OK, na ďalší zápas si mal s Kamilom, Gavriolek. No, Poliak. OK. Samozrejme, po prehre prichádza väčšinou výhra. Áno. A vtedy som už mal vlastne aj nového manažera. Ja som tedy že ale my nechceme zápasiť. Nás vtedy posadili po tej prehre s Darkom na 6. miesto rebríčku v tom KSV, čo akože je celkom slušné. Vlastne každý, kto sa hýbe v tej prvej desiatke, by som povedal, že šťastný človek alebo úspešný. A na 6. a dali nám nejakého Gavroleka, sme povedali, že príjom není žiadne čísielko, že prečo nám dávajú, že my nechceme zápasiť s niekým, kto není v rebríčku. Tak KSV, že dobre, že my sme vám dali 6. miesto, ale že Gavrolek v podstate je len, že oni majú teraz vyraznený rebríček len top 8, že on je devina. Že, no dobre, tak ale potom sa ešte medzičasom posunul na nejakú 8, ale tiež to bol frajer, čo mal nejakých 8-0 na amatérskej scéne, veľmi dobrý grappler, že jiu-jitsu mal veľmi dobré, čo mne ako zápasníkovi není moc výhoda, presne on
na tej zemi vie robiť. Štýl, hej. Čiže mu to by na tej zemi celkovo aj sedelo. A v profi MMA bol tiež neporazený, mal nejakých 5 alebo 6-0. A ja som tam išiel po prehre, on išiel nabudený. Čo som len videl, že amatérska profi scéna dokopy mal 13-0 v rade. A že kokso, že neviem, však to môže ohroziť niekto, to je v rebríčku. Ale tak, dobre, však vy ste organizácia, koho vy poviete, že s kým mám zápas, ja nebudem odmietať nikoho, vy ste šéfovi a vy ste kvázi moji zamestnávateľia, že čo poviete, to zoberiem. Takže dali tohto Poliaka, tak OK, ideme zobrať Poliaka. Tak sme zobrali a zase prvá runda. A jak si ho vybavil? Prvá runda, zlomený nos, dovidenia. Hej. To bolo tiež nejaké, koľko, 20 sekunde? Nie, to bolo možno aj nejaká minútka niečo. Tiež sme skúšali sme, vedel, že som zápasník, tak odmietol taký ten prvý môj útok. Potom hneď dostal v postoji, tak mu tam sadla jedna zadná, že mu vykrivilo nos. Celý mu ho tak vytočilo do boku a padol na zem a tamto rozhodca zastavil. OK, dobre. A mňa to vlastne tak naspäť hodilo. Naspäť sme na víťaznej, to sme potrebovali, ideme ďalej. Ale videl si ten rozdiel, hej, že pred tým zápasom s Darkom a zápasom vlastne s Kamilom. Cítil si to nejaké vnútorne? No cítil som hlavne, že aj ten tým tých ľudí okolo už som tam mal a to je strašne veľa. To je strašne veľa, že má tam fakt, že jedného trénera, alebo má tam fakt celý ten proste tým ľudí, možno aj ne, že všetkých tam v rohu, ale dajme tomu v tej šatni, dajme tomu, že na tej tribúne človek cíti, že to je proste strašná podpora. Že každý má svoju robotu, ten má proste zobrať hento, ten tamto a zrazu predtým to bolo len, že jeden človek, ten má brať kýbel, má brať lad, má brať chránič na zuby, má sledovať čas, má sledovať zápas, má na starosti postoj, druhý má na starosti zem a zrazu všetko na jedného je podľa mňa strašne veľa. Dobre, super, tak ďalší zápas, Brazílčan, Ricardo Trasel. Dobre som si to napísal, áno. Ricardo Trasel. Ďalšia výhra, neviem, či to bolo tiež v prvom kole, alebo... Nie, toto bolo až v druhom. Taký skromný, že... Toto bolo až v druhom. Nie, v prvom, prepáčte. No, ja väčšinou v prvom, ale tak... Akože snažím sa, alebo väčšinou už tak stavkové ma poznajú, že to dávajú na prvé kolo, malý kurz. OK. Tak som im to pokazil. A ako spomínaš na Ricarda? Ricardo bol tiež vlastne bývalý titulový vyzývateľ v KSV. Tiež bol top zápasník, čo sa týka rebríčku. Prvý zápasník, ktorý bol vyšší odo mňa, výškovo. Čiže tiež máš koľko výšku? Ja mám 196, on mal cez 2 metre. OK. Čiže taká nepríjemná atletická postava, štihla, žiadny taký závalitý týpek. A vedel som, že je nechutný na zemi, že robí proste perfektné páky na nohy, že niekoľkých aj špičkových zápasníkov poľských tak poukončoval. Čiže vedel som, že si na to musím dávať pozor, ale stalo sa presne to, na čo som si mal dávať pozor. Hneď v prvom kole mi lapol tú nohu, ale zase už tam prišli tie nejaké skúsenosti, presne čo človek mal z tréningu aj s inými fightermi, keď sa bavil v živote. Že niekedy treba vlastne, aj v tom futbale to bolo, že niekedy radšej obetovať, seknúť niekoho za červenú kartu, ale vlastne zachrániť to ten zápas, keď máte dohrať o jedného menej. Tak sme tam urobili trošku, hovorím, že obetovať nejakým faulom minus bodom, ale nenechať si utrhnúť nohu, aby som mohol pokračovať. Takže už mi páčil nohu, tak som tam dal trošku taký kopanec, ktorý, ja hovorím, že som nemieril na tú hlavu, hej, samozrejme on sa zohol. Čo bol kvázi faul nejaký, dostal som nejaký trestný bod, ale kvázi ma to zachránilo, že ma to udržalo v tom zápase, lebo keby ešte možno 2-3 sekundy ťaha, tak by mi možno už ruplo koleno a bolo by po zápase ešte, aby som mohol ísť aj na operáciu s kolenom, čo by nebola žiadna výhra. Takže možno za taký možno menší faulik som si zachránil ten zápas a potom som ho knockoutoval v druhom kole. Za to. Takou ľahkosťou, tak akože držal mi koleno, mohol som ísť na operáciu, ja som robil taký menší faul. A už som cítil, že už to tam ide pukať, ale... Hej. Už to bolo. A jak si ho knockoutoval? Chcel ma potom hodiť na zem, tak som, zápasníci sa nehádžu, že to by bola hanba, keby mňa hodíš. Tak som mu to rozdrhol, jemu nejak tam cvaklo rameno, tak som videl, že mu padla ruka, presne ten tým už videl, aj z iného uhla, že proste to rameno nemá v poriadku, že choď mu cez tú pravú ruku. Že OK, tak som mu len jednou zhodil ruku, a zo spodu taký zvedačík, že ču. A išiel spinka, tak tam poskladalo úplne, že na to tam. Ricardo, OK. OK, potom ďalší západ, neviem, či to asi posledný pred tým ďalším tvojim alebo veľkým zápasom Michal Martinek, áno.
Takže Čech. Áno. Vlastne zápas s Michalom som si, dá sa povedať, že vypýtal. A potom v zápase s tým Ricardom Praselom, pretože že Michal bol vlastne prvý šampión v oktagone, keď oktagon začínal. Nielen v ťažkej váhe, ale že historicky celkovo v oktagone. Bol prvý šampión vlastne v oktagone v ťažkej váhe. Bol taká pomyselná československá jednotka, keď nerátame vlastne ešte Maťa Budaja, ktorý ho rátame, že on teraz je v tom UFC, teraz sa vrátil naspäť do Európy, do oktagonu. Čiže hovorím, že pre mňa to bol taký zápas, že on bol vlastne šampión, keď ja som ešte nemal ani prvý profesionálny zápas. Hovorím, že ja by som to chcel, že ne pre seba, ale že pre tých československých fanúšikov ten zápas, že ja proste Michala rešpektujem, že proste viem, že to je dobrý chalan, dobrý zápasník, taktiež športovec od malička, že dajme to zápas tým československým fanúšikom, aby sme proste ukázali, predsa ten západ medzi Českom a Slovenskom vždycky je zaujímavejší, ako keď mi dáte Brazílca alebo dáte mi Poliaka, ktorého ani nepoznajú tí československí fanúšikovia. My vo futbale, vieš, alebo hokej, vieš, že vždycky tam je tá rivalita. Vždycky tam ten náboj bol väčší, takže potom teda, že OK, bude vlastne gala večer v Ostrave, že tak máte hlavný zápas. Ešte nám to dali ako hlavný zápas v KSV, čo je akože top európska svetová organizácia, čiže za mňa proste veľká vec, som sa na to strašne tešil. Takisto aj on. Dali sme do toho, aj on hovoril, že fakt prípravu mal dobrú, fakt trénoval so špičkovými zápasníkmi v Poľsku, že sa na mňa pripravoval. Myslím, že sme tiež dali pekný zápas, ukázali sme fanúšikom taký pekný československý. Presne, aj s tou pokorou, že nebol tam žiadny nejaký trash talk, nič. Kamaráti slušne pred zápasom, po zápase, môj tým, jeho tým, išli sme si dať pivko po zápase, pokecali sme. Do dneska máme pekný kamarátsky vzťah, napíšeme si a tak ďalej. A výhru si ako dosiahol? Výhra bola v druhom kole. Tiež k knockoutom? Technické knockout. A ešte som chcel opýtať, že jak si spomenul všetkých tých bojovníkov, že vieš, lebo vo futbale je nejaká taktika, že proste máme nejaký rozbor zápasu, že sa pripravujeme, že na toho hráča si treba dať pozor na to. Ako to máte vy napríklad v tých bojovných, že nejako špecificky sledujete jeho zápasy, alebo sleduješ zápasy toho protivníka, alebo ako je tá príprava už na samotného toho svojho rivala? Tým, že vlastne supera väčšinou vieme, že dlhšiu dobu dopredu, tak napríklad ja si pozriem nejakého zápasy, ale nechávam to viac menej na tých koučov, aby ho mali nasledovaného. A potom oni vlastne do tých tréningov, či to je postoj, alebo ten wrestling sa snažia mi schovať, aplikovať tie veci, aby som to nemal ja v hlave, že toto robím preto, lebo on to robí, lebo to mám napozerané, ale chcem to tak mať, že proste podvedome to robím. Že to je také pre mňa prirodzené, takto som to robil v tréningu a nevyslovene fixované proste len na toho človeka. Že ja si to proste, napríklad Mišo Martinek boxoval z opačného gardu, tak ja som si ani neuvedomoval, že proste ten tréner na tých lapách má proste pripravuje celý čas vlastne na to, že on robí tým opačným zadným dlhým úderom. Že proste ja to mám na tých lápach na tie 2 mesiace, proste sa na to pripravujem, ale nie je to vyslovene, že lebo som to ja napozeral. Ja si pozriem nejakého posledné 3-4 zápasy, lebo asi viac zápasov nemá väčšinou zmysel pozerať dozadu. Keďže tie 3 zápasy, 4 rátam, že sú tak obdobie 2 rokov. Starší zápas asi by mi veľa nenapovedal. Čiže ja si pozriem tie 3-4 zápasy z ktorých, aby som vedel, že čo viem, že aký má pohyb po klietke, či sa snaží držať si stred, alebo rád chodí vlastne po kraji točený ku chrbtom, alebo pretáča to, nepretáča to, jakým spôsobom, kedy, čo viem, si vidí na ňom nejaké signály, že dá si hore ruky, tak viem, že sa chystá do takedownu, alebo že chce niečo, že nejaké tieho štartuje, že to sa tam snažím ponachádzať, že či tam niečo nájdem, aby som si zvykol na tieto, ale ostatné tieto veci väčšinou nechám na tých trénerov, aby to dávali do tých nejakých drillov, mi tam schovávali. Čiže oni skôr ako keby zanalýzujú, alebo pozrú si toho súpera a oni skôr potom už vedia, že čo je jeho silnejšia stránka, už to aplikujú vlastne do toho, to zápoja do toho tréningového procesu. OK, ako to máš, keď sú tie stand-downy? Ako reaguješ na nejaké provokácie, že mal si v tých nejakých stand-downov nejaké provokácie, ako ty sa k tomuto stavieš, alebo aký ty máš to vnútorné nastavenie? Robíš to s tebou niečo? Ne, akože ja si tam vždycky idem pozrieť, tiež tam vlastne človek veľa vidí v očiach toho človeka, keď sa tam pozrie, vidí nejaké cúkanie, žmurkanie. Nemal som nikoho z týchto chalánov, s ktorým by som mal stare down, že by sa snažil nejakým spôsobom provokovať nejaké sácačky alebo niečo.
Teraz paradoxne akorát posledný stare-down, čo som mal s tým Philom Defrisom, ten mi tam niečo rozprával, ale tak ja mám celkom výhodu, že neviem po anglicky moc dobre. To sme dvaja. takže s úspevom som sa na ňo len usmial, že OK, dobre, ale absolútne neviem, čo mi rozprával. Ešte potom moja žena sa ma tam pýtala, že čo ti hovorí, že si tak smeria, že neviem. Akože z teba ide taká pokora, proste normálne, že až, no, fakt, že klobúk dole. No neviem, takže poklepal som mu po ramene, usmiali sme sa do kamery, že dobre, vidíme sa v klietke v Třinci a dovidenia. Dobre, tak začal si túto tému, lebo naozaj čaká ťa ďalší zápas, veľký zápas a povedz nám, mám z toho zimomriavky, povedz nám, čo to je za zápas, kde to bude, kedy to bude a proste, kde ťa môžeme zasa vidieť. No, takže je to veľký zápas, nielen pre mňa, ale fakt, že pre celú MMA scénu Československu. Bude to 18. októbra v Třinci, fakt, že kúsok od Slovenska, od slovenských hraníc, od poľských aj od českých, čiže fakt je to kúsok, čo by človek kameňom dohodil. Čaká ma zápas so svetovou 13-kou, držiteľom opasku v KSV, ktorý je už 12 krát ho obhajoval, čiže je najdlhšie kráľujúcim šampiónom, nielen v KSV, ale dokonca na svete, že nikto tak dlho nedržal titul v kuse bez prehry ako on. Čiže veľmi sa na ten zápas teším. Vlastne môžem sa stať ja prvým Slovákom alebo aj Čechom, ktorému sa ten titul v tejto organizácii podarí dostať, pretože ešte nikto, či Čech alebo Slovák ho nezískal, aj keď tam pokusy boli. Zo Slovenska sa o to pokúšal Attila, pokúšal sa o to Ivan Buchinger, z Čiech tam Leo Bricht, ale ten len dočasný titul mal bojovať. Nikomu sa to nepodarilo, takže verím tomu, že ja nájdem tú cestu a že ten titul a ten KSV opasok doneseme už sem na československú scénu. Ako ty sa tešíš na tento zápas? Čo prežívaš? Ja už sa na ňo teším hlavne veľmi dlho, lebo sa pripravujeme od nejakého januára. Pôvodné plány boli, že ten zápas sa mal uskutočniť ešte niekedy v lete. Čiže my sme tak boli nastavení, že tých 5 mesiacov prípravu, ale už ťaháme 10. Čiže sa už človek vlastne fakt, že teší na to, že aj tá príprava už proste vrcholí, že si potom konečne môže odpočinúť, lebo 10 mesiacov v príprave je fakt, že strašne veľa, to si človek nedokáže predstaviť, lebo to není, že chodím 10 mesiacov pravidelne do posilovne, ale to je, že 10 mesiacov idete intenzitu od 7 do 11, 12 tréningov týždenne, ktoré sú proste fakt, že naložené a veľmi ťažké. Takže človek sa už teší, to bude mať nejakým spôsobom za sebou, že všetko, čo trénoval, že tam proste môže v tom zápase ukázať. A na druhej strane sa aj porovnať s niekým, kto je proste svetová 13. Niekým, kto proste je najdlhšie kráľujúci šampión a že má možnosť toho človeka ísť a poraziť ho. Že to je proste pre mňa brutalita, že tiež keď sa nad tým zamyslím, tak má také zimomriavky, taká strašná energia, že akú príležitosť som dostal. Tak ako naozaj, je to obrovská vec a neviem, že čo mám k tomu povedať, lebo neviem, my sa určite tešíme na tento zápas a chcel by si ma niečo odkázať? Alebo máš pre neho niečo špeciálne? Tak ja mám ešte to som chcel, že ako možno vnímaš? Len to som chcel možno, že ako? Tak ja ho vnímam ako legendu, lebo má 39 rokov, fakt dosiahol to, čo nedosiahol nikto, aj keď to dosiahol teda neúplne v tom UFC, ale v tom KSV, čo tiež furt považujem za to, je proste špičková organizácia svetová. Takže to má akože môj rešpekt, môj obdiv za kvality, ktoré má aj na to, že má 39 rokov. A v Anglicku trénuje v gyme pod vedením, kde je vlastne Thomas Spinall, ktorý je teda svetová jednotka v UFC, je šampión UFC, že majú fakt kvalitný gym, kde trénujú. Ja len verím tomu, že do tej prípravy dal maximum, že si to užije, že ma za žiadnych okolností nepodcenil a že v klietke podá dobrý výkon, aby som potom ja nemal nejaký pocit, že som porazil nejakého dôchodcu, ktorý tomu nedal maximum. My ti naozaj z celého srdca budeme držať palce, lebo naozaj máš sebe pokoru, odhodlanosť, ideš si za svojím. Ja ti naozaj, nielen ja, ale ja si myslím, že aj ľudia, ktorí budú sledovať tento podcast, tak si nie touto pozvánkou, ale týmto rozhovorom naozaj získal naše srdcia a ja ti naozaj držím palce, aby si to zvládol, aby si mu ukázal, kde je jeho miesto. A naozaj ja si myslím, že vyhráš tento zápas. Nechcem akože hovoriť dopredu veci, ale naozaj budeme ti naozaj zo srdca veľmi držať palce. Ďakujem pekne. Štefan, povedz nám ešte, ako to funguje s tými financiami v tomto športe.
Tak financie sú taká komplikovaná téma. Dá sa povedať, že keď už je fighter alebo ten zápasník na nejakej lepšej úrovni, tak už si aj v rámci tej organizácie alebo v rámci zmluvy príde na, by som povedal, že na peniaze, ktoré sú že slušné, ale to sa bavíme o peniazoch, že stále nie sú peniaze typu, že viem z toho, že luxusne žiť alebo mať nejakú hore ruku, pokiaľ sa nebavíme o nejakých top zápasníkov niekde v UFC a podobných organizáciách, ale dajme tomu zápasník na mojej úrovne, že kebyže moc chcem, tak že človek by z toho vyžil, z toho, čo dostane, ale keď si človek potom ešte do toho zaráta náklady na prípravu, že by fakt niekam potreboval cestovať nejaké zahraničné kempy, tak stále to není o tom, že dokážem z toho, že luxusne žiť, ale je to také, že aby sme sa mali o niečo lepšie a tak ďalej na tieto veci a väčšina tých zápasníkov aj tak je proste odkazaná na nejakých tých sponzorov a na nejakú podporu presne takých tých ľudí, kamarátov zo svojej strany, ktorí ho nejakým spôsobom vedia podporovať. A zápasníci, ktorí sú na tej nižšej úrovni, tak tamto už fakt hodnotím, že to je proste, že dostanú niečo zaplatené za to, že robia niečo, čo ich baví. A to je vyslovene také už že na kávu peniaze. Lebo to, keby sa bavíme, že by mali absolvovať, že reálnu ťažkú prípravu, dajme tomu 3-4 mesiace, platiť si tých koučov, platiť si všetky tie veci okolo rehabilitáciu, fyzio, suplementáciu, všetky tieto veci, tak nemá šancu im to vykryť. Ako to máš ty v tvojom prípade? Tak ja mám našťastie tým, že už nejaký ten rok sa pohybujem, mám nejakých kamarátov ešte aj z éry zápasenia, tak viac mne to je o tom, že mám nejakých tých sponzorov, ktorí mi dajme tomu vykryjú, že mi zaplatia tých trénerov, niečo ma podporia, aby som mal, dá sa povedať, na nejaký fyziocentrum. Teraz najnovšie fungujeme na tej intravenóznej terapii, čiže zo všetkých týchto vecí, ktoré nejakým spôsobom potrebujem mať zabezpečené v tej príprave, viac menej mám vykryté, že pomocou presne takýchto kamarátov, sponzorov, že ma nejakým takýmto spôsobom podporia a nemusím potom na to míňať tú výplatu z toho športu alebo za ten daný výkon a môžem napríklad tieto peniaze potom už skôr tak investovať, že do rodiny dopriať aj potom tej manželke, že niekam ísť na dovolenku za to, že nebol čas sa aj vlastne venovať malému toľko, koľko by som možno chcel. A presne, aby sme sa mali napríklad do niečo lepšie, človek potom už chce niekde investovať, keď niečo našetrí a tak. A bolo by možno najlepšie, alebo keď sa bavíme takto o tých fighterov, že keby si mal naozaj, že jedného silného sponzora? Určite pre tých veľkých zápasníkov alebo pri tých špičkových, ktorí fakt, že robia dobré meno po športovej stránke, ideme sa teraz baviť o športovej stránke, by bolo najpríjemnejšie mať, že proste jedného kľúčového veľkého sponzora, ktorý by sa o ňo staral a nemusel by tým pádom ten človek chodiť do roboty, čo by mu vlastne odpadlo, bolo by za ňo zaplatené všetky tieto veci, čo musíme platiť štátu, aj sociálne, zdravotné, tieto odvody, že by sa o toto mal postarané. Takže určite by to bola pre toho človeka veľká pomoc. Ešte, čo sa týka tých sponzorov, hej, že keby si napríklad aj získal čo silného sponzora, že neviem, ako to funguje, že čo viem teraz, keby si sa napríklad príklad nechcem čerta malovať na stenu, hej, že sa zraníš, že ako to je proste, že dokáže tento sponzor ako keby sa o teba postarať aj po, alebo jak to takto možno funguje, že neviem, či máš niekoho takého, čo má silného sponzora, že ako to potom funguje v tom reálne, jasné, že on ťa podporuje, financuje ťa, hej, ale aká nastáva potom situácia, že keď sa čujem, že prehrá, alebo nastane taká situácia, že keď sa aj človek zraní? Neviem to zhodnotiť, pretože ja sa s chalami, čo majú takýchto sponzorov, čo väčšinou sú také stávkové kancelárie, kasína, alebo takéto nejakí veľkí hráči, ktorí sú schopní to financovať. To je väčšinou to, jak to oni majú dohodnuté na nejakej zmluve, že či tú zmluvu majú nejakým spôsobom asi väčšinou na nejaké obdobie, nemajú to možno niekedy býva, že na konkrétny zápas, že proste do tohto zápasu ťa budeme financovať, ale skôr si myslím, že čo sú presne tie typy, že stávkové kancelárie, kasína, možno nejaké veľké developerské spoločnosti, tak to majú nejakým spôsobom dohodnuté skôr na nejaké obdobie, dajme tomu podpíšu zmluvu na rok, na 2 a sa o ňo starajú. A to, či je ten zápasník zranený, sú presne veci, ktoré neovplyvní. Je už to na ňom, či si on platí nejakú nejakú poistku. Hej, to ja viem. A bude o ňom nejakým takýmto iným spôsobom postarané. Tak som nemyslel, že tak som sa chcel opýtať, no, že proste nejaká tá, poviem taká, že tá istota, hej, že čo je lepšie, že či má naozaj silnejšieho sponzora jedného, alebo že či máš naozaj tým ľudí, ktorí, jak si ty povedal, že kamarátov, fakt, že ľudia, ktorí ťa poznajú
ako človeka, ktorí ťa podporujú, ktorí vidia v tebe naozaj ten potenciál a tí ľudia, ktorí naozaj investujú, ale vedia, do koho investujú a čo investujú. Určite áno. Napríklad mám teraz takú skúsenosť z nedávnej doby, som akurát riešil nejakú hypotéku. Presne som si hovoril, že celkom dobre som zarobil, celkom dobre, že mám dobrý príjem, všetko pekne priznané, že som si zaplatil dáne, všetko poctivo odrobené, že im to dá využiť, že chcem niečo, nejaký apartmánik sme chceli s manželkou poriešiť. A vyslovene, že napríklad tento spôsob, ktorý mám ja, že mám jeden zápas za pol roka, každá banka, že darmo, že vy ste si zaplatili XY tisíc na daniach, platíte si odvody, všetko, ale to máte nepravidelný príjem. A prečo, keď má človek nejakého toho sponzora, dajme tomu, strelím, že 2000 mesačne niekde na papieri, na nejakej zmluve, už to je proste nejaký pravidelný príjem, ktorý mu aj tie banky napríklad akceptujú. Tiež to nejaký takýto nepravidelný príjem, že mám zápas raz za 3 mesiace, raz za pol roka, raz za rok. Proste síce ten príjem môže byť aj vysoký, ale furt je nepravidelný a banky s tým napríklad majú problém. OK, a čo si myslíš, alebo čo by ti možno pomohlo získať takého silného partnera? Čo by pomohlo? Tak ja som športovec, ja jediné, čo môžem ponúknuť, sú kvalitné športové výkony a bohužiaľ väčšinou tí sponzori, alebo aj keď som ja niekoho oslovil, tak to je v dnešnej dobe nastavené na to, že sociálne siete, ale keďže ja chodím do roboty, robil som v zložkách, ktorých som robil, môj život nebol stávaný na to sa nejakým spôsobom propagovať, dávať sa nejak strašne do popredia na tých sociálnych sieťach. Predsa len sme chceli nejakým spôsobom ostať tak utajení, byť taký nikšie, že nikto nás nemusí môcť vedieť. A staviam si viac na tom športovom výkone, že proste moje gro je robiť šport a ne, dajme tomu, natáčať si nejaké vtipné videá na Instagrame, na TikToku, robiť na tom, lebo mám stráviť niekoľko hodín natáčaním blbosti, no ja ten čas radšej strávim v tom gyme, niekde dajme tomu fyzioterapeuta, aby som bol zdravý, v nejakej regenerácii, aby všetko bolo v poriadku, ako silou mocou natáčať niečo, len kvôli tomu, aby som mal nabité sociálne siete. Proste ja som sa rozhodol, že chcem byť športovec, tak sa snažím predať svojim výkonom. Ale na to sa aj priprav, lebo ty ten výkon ponúkaš. Vieš, čiže ja si myslím, alebo ty už máš čo ponúknuť. To neznamená len tým zápasom, čo ťa čaká, ale tým už, čo máš za sebou a čo ťa ešte čaká pred sebou. Čiže ja si myslím, že v tvojom prípade ty už máš čo ponúknuť. Neviem, či to tak vnímaš. Vnímam to tak po športovej stránke. Vieš, ja nemyslel som to, že teraz viem, že nie je to ako keby, áno, po tej športovej stránke, hej, že áno, ty si povedal o tých fajteroch, alebo ktorí to robia aj takýmto spôsobom, hej, že skôr sa už potom si vyberajú tú cestu, že čo naháňajú, hej, a ty si proste, ty naháňaš vlastne, alebo sa venuješ fakt, že to bereš čisto len z tej športovej stránky. Áno, ale to je, že veľa firiem je práve odkazaných na to, že dáme tomu, kým neboli sociálne siete, nebol nejaký Instagram, videli sme, mali rôzni športovci, mali nejaké reklamy, podporovali. Dneska väčšina firiem dáte peniaze radšej nejakému influencerovi, ktorý bol niekde v nejakej reality show. Odtedy o ňom nikto nič nevie, ale dajme tomu, má na tom Instagrame 100 000. Ako človek, ktorý, dajme tomu, ja mám na každom videu, čo sa týka zápasu, dáme 100-150 000 hliadnutí, možno viacej, ale mám followerov pár drobných v odzovkách a oni to proste berú, že ty nejsi pre nás reklama. Lebo oni dneska už to berú, že vie to viac nejaký reklamný produkt. Áno, ale či vieš, treba sa zamyslieť nad tým, že či to je naozaj kvalita. Ale to je na zamyslenie na tie firmy, ktorým dávajú tie peniaze, koho ponúkajú. Ja môžem osloviť, dajme tomu, ten môj manažment môže osloviť niekoho, či si ma oni vyberú, či povedia, že áno, nie, to je vyslovene na nich. My nemôžeme nikoho nútiť. Ja chápem, hej, že proste nevieš, že tých... Keď sa oni rozhodnú tak je to proste tým, že OK, pre nás je zaujímavejší niekto, dajme tomu z nejakej bizarnej organizácie, hej, že, lebo proste tam si nejaký robí blbosti, je vtipnejší, tak radšej dajme tomu jemu, lebo má väčšie dosahy na niečo a je v úvodzovkách spájaný so športom, aj keď je to bizár, ale... Áno, že aj ten čas, jak si ty povedal, že presne, že on čas radšej venuje natáčaní nejakých videí, ako keby ten čas investoval vlastne presne do toho športu. Ako športovec. Áno. No tak to je, áno. Veľa, myslím, že teraz je generácia možno mladých ľudí, ktorí presne, že sú dôležitejšie veci, chcú byť videní, chcú byť na tom Instagrame, chcú byť takto propagovaní, ale
Veľakrát je to o tom, že čo vlastne ponúkaš za to, hej, že proste to, že ty máš nejakých tých veľa influencerov alebo veľa tých sledovateľov, ale čo im vlastne predávaš? Vieš, že tá hodnota toho, sa tu tie hodnoty trošku vymenili, ak by som to Určite. povedal. Dá sa tak povedať, že sa vymenili. Lebo tým vlastne aj budem nadväzovať na tú stránku toho internetu alebo tých sociálnych sietí a poznajú všetci všelijaké tie práve boj tých influencerov alebo tieto zápasy. Ako sa na toto pozeráš? Ako to vnímaš? Tak ja ako športovec to nevnímam to pozitívne, pretože potom človek si presne klikne na to, vidí tam fakt, že ľudí, ktorí vie o nich, že sú to proste nejakí feťáci, chodia aj kade po ulici, robia bordel a otvorí si ich niekde fakt, že klikne ich na Instagrame, že čo je to zač a má tam napísané, že športovec, MMA zápasník, aký si ty MMA zápasník v organizácii nejakej, ktorá proste je čistý bizar. Ktorá robí zápasy 3 liliputánov proti jednému polopostihnutému, že nechcem sa niekoho dotknúť, ale fakt, že sú ľudia, ktorí sú normálne postihnutí, ale niekto je taký, že sa hrá, aby bol zaujímavý. Takže fakt, že takéto zápasy organizujú a takíto ľudia sa potom nazývajú športovcami. A paradoxne už ľudia potom vyhľadávajú možno viac takúto komédiu, že sa idú na toto pozerať, ako poriadny gala večer nejakých športovcov, ktorí fakt, že proste dreli, aby urobili čo najlepší športový výkon. Áno, ja keď som mne to tiež vyskočilo, videl som to a ja sa čudujem, že vôbec ľudia to sledujú. Že jaká je to pre nich, poviem to tak, že aký je to prínos do ich životov. Mi povedz, že keď povedal si, že 3 liliputáni bojujú proti neviem komu a že tá hala, že tí ľudia tam sedia a pozerajú to. A tešia sa z toho a užívajú si to. Chápeš, že kam sme sa to dostali a to je akože tých vecí je samozrejme veľa, ale toto je jedna z nich, keď sa bavíme o športe a bavíme sa o tomu, čo sa ty venuješ. A že či je to smiešné, alebo to je smutné, alebo chápeš, že aké emócie tí ľudia proste majú v sebe, keď pozerajú takýto zápas. No, ja si osobne myslím, že v danej chvíli pre tých ľudí, čo tam idú fandiť, je to že veľká zábava. Lebo im to príde vtipné, že proste jeden odkopne liliputána, čo spraví 3 kotrmelce a za mňa to je chore a keď sa na to bavíme z pohľadu športovca, tak je to, že proste dehonestácia, lebo fakt my športovci, tie MMA zápasníci, akýkoľvek iní športovci, či box alebo iné tieto športy, fakt sa nadrú sa na to, aby si zaslúžili tú slávu, ísť proste tou uličkou, nastúpiť do tej klietky, vychutnať si celú túto atmosféru. Stojí to proste veľké množstvo potu, krvi, energie, prípravy, odriekania sa, všetkého možného. A takíto ľudia proste, s prepáčením sa ešte možno dofetujú niekde pred zápasom, aby si to ešte viacej užili. Idú tam, majú vybavené za pol minúty, bohužiaľ už, čo mám informácie, dostanú pomaly viac peňazí, než niektorí zápasníci, čo sa fakt tvrdo pripravujú na zápasy a sú spokojní. Ale vieš, čo je zaujímavé, že keď sa bavíme čisto o tom MMA, že iné športy, napríklad box, ja som nevidel napríklad takéto. Že by boxovali, sú aj v tých napríklad, že neviem, box, alebo thajský box, alebo neviem, ešte takéto, akože keď sú takéto boje, že väčšinou to, nie je to len v týchto organizáciách, alebo... Je to, akože v MMA sa to tak teraz najviac rozbehlo, už pomaly každá krajina, kde ten šport je populárnejší, už má takúto nejakú svoju organizáciu bizarnú. A čo sa týka boxu, tak tam to je skôr také, že furt to je box, ale je to také, že tie influenceri, títo všetci ľudia, že majú tam nejaké zápasy, ale aspoň to držia v tej línii, že sa aspoň nejakým spôsobom pripravia. Máme to aj na Slovensku, máme ten Fight Night Challenge, sú tam rôzne zápasy influencerov, rôznych nejakých v úvodzovkách celebrít, ale musím aspoň povedať, že tam tí ľudia, nevidel som, že by tam išiel niekto, že s nulovou prípravou. Že fakt, aj keď to boli nejaké hviezdičky, čo boli niekde na farme a na podobných, ale videl som, že boli častokrát či u nás v gyme alebo v nejakých iných gymoch a že fakt aspoň nejakú tú prípravu tomu venovali. Nejaké tie základy, čo je aspoň také trošku pozitívnu. Lebo presne to tí ľudia, že majú nejakých tých sledovateľov, toto prilákajú tých ľudí trošku k tomu športu. A keď si tomu už aspoň niečo venovali, tak je to fajn. Ale potom je tu presne také tie prípady, ktorí
tomu nevenujú absolútne nič a hrajú sa, že sú MMA bojovníci v nejakej bizarnej organizácii. Ale asi, jak sa hovorí, že takíto ľudia musia byť a musí byť aj také, lebo presne, nie, vieš, tí ľudia sú, poviem to tako, ľudia sú ako ovce, prídeš niečím novým, wow, vieš, ideme za tým, proste len vidíme tam 3 liliputánov, no. Taká je doba, akože musíme to akceptovať. No, čo už. Dobre, Štefan, poďme ešte trošku o tvojom živote. Povedz mi, ako žiješ, žena, máš syna, hej, povedz mi, že ako nažívate, ako sa máte? Tak my si žijeme, presťahovali sme sa, obidva sme z Bratislavy aj manželka, ale presťahovali sme sa za životom do Senca. Trošku sme obidva chceli vypadnúť z bytovky a sme trošku tak išli, že nejaký rodinný domček. Čiže tam sme si postavili dom svojpomocne. Medzi tým nám prišiel malý na svet, takže sme mali také silné obdobie, že aj stavba domu, aj dokončenie, aj malý na svet, aj všetko. Čiže to bolo také celkom svieže obdobie. A teraz sa už máme celkom dobre. Áno. Manželka tá pracuje, ale viac menej väčšinou robí z domu, má nejaký home office. Malý chodí do školy, do Petržalky, vlastne do tej istej školy, kde som. Čiže dochádzaš. Čiže dochádzame z Osenca a chodí do tej istej školy, kde som chodieval ja, takže on je tam. Po škole chodíva ešte na svoje tréningy, už sa aj on dal na drahu športovca zápasne. To si Štefan hovoril na začiatku, ešte keď neboli kamery zapnuté, že čo syn, hovorí, že sa vydal v mojich šlapajách. Tak. On už vlastne v škôlke, posledný ročník v škôlke chodil na zápasenie k tomu trénerovi, ktorý začínal so mňou, ktorý vlastne mňa zlanáril. Pozdravujem pána trénera Macha. A do dnešného dňa sa stále venuje mládeži, klobúk dole pred ním v 80 rokoch. Je to fakt neuveriteľné. A vlastne potom sa im vlastne mali nejaké problémy s telocvičňou v Petržálke, nejak prerábali alebo bol nejaký problém, tak mali taký kratší výpadok. Tak mali začal chodiť, že na MMA, tam kde chodím ja, mám vlastne môj tréner, ktorý mňa trénuje postoj, má na starostiach, že detské MMA, tak mali, že tak bude zatiaľ tam chodiť a už sa mu tam tak zapáčilo, že teda ostal už druhý rok ťaha vlastne sezónu MMA. A má takú, keď vidíš syna, že má naozaj takú tú tvoju povahu? Neviem, lebo ja si nepamätám, aký ja som bol, keď som bol malý. To si nikto nepamätá. To mi len vždycky mamka povie, ale akože mne príde taký, že má kvázi aj pokoru a hlavne má 7 rokov a má disciplínu, čo je akože pre mňa veľmi dôležité. A ja to tak aj citlivo vnímam ako policajný inštruktor. A čiže to ma tak teší, tá disciplína u neho. A aj takéto odhodlanie, že minule mali ísť na dovolenku v lete, že babka s detkom, že ťa zoberú, že chcú ísť s tebou, že na týždeň do Bulharska ťa zoberú, on že týždeň? Vynechám 3 tréningy, ja nejdem. Ale nakoniec sme ho prehovorili, že on je fakt taký, že proste, že tréning je pre ňo, že veľmi dôležitý v živote. Tak uvidíme, či mu to vydrží. Baví ho to, to je hlavne, že ho to baví. Že baví, ale myslím si, že má v tebe aj vzor a vidí to proste, ako trénuješ, ako makáš a proste to je to tak, že ty mu ukazuješ aj tú cestu. Si myslím, že si ho pre neho taký vzor. Verím tomu. No. Je veľkým fanúšikom mojím. A bude aj v Třinci? Príde s manželkou? V Třinci nebude. A manželka bude, on bude asi s babkou v tom čase. A aj tak on, akože verím tomu, že by vydržal, ale ak predpokladám, že môj zápas bude neskoro v noci. A on si to možno vychutná viacej v telke. Lebo častokrát si dobrý ten človek, keď si chce proste kvalitne pozrieť ten zápas, proste najlepšie si ho pozrie v televízore. Tam si už je proste tú atmosféru. Ja proste milujem, keď proste tí ľudia tam dojdú podporiť. Jasné, že to tam vidia aj na tých veľkých obrazovkách. Tá atmosféra je úplne iná. Ale samotné, že chcem vidieť, že dobrý zápas, tak si človek častokrát najlepšie vidí v telke, lebo tam vidí najviac tie detaily. Povedz mi ešte, ako najradšej tráviš čas s rodinou. Čo je pre teba proste fakt, že taký ten reset, hej, že proste máš robotu, chodíš na tie tréningy, proste na chlapa je to niekedy možno veľa. A už aj tá radosť do toho zápasu, už aj ten adrenalín, ale ako rád vypneš hlavu, čo je pre teba také? Ja rád vypnem hlavu, akože máme ešte aj dvoch. Ty rád vypínaš hlavu. Aj vypínam hlavu, svoju nerad. Ale tak máme doma ešte aj 2 psov, ktorí zožerú veľa energie. OK, čo sú to zač? Máme šteniatko, ten má už rok, je nemecký ovčiak a potom máme staršieho československého vlčiaka. Takže s nimi sa človek fakt nenudí. Aj sme si ho tak zobrali, lebo nás so ženou celkom baví trošku, že chodí tak po horách, že takáto turistika. Aj keď poslednú dobu už manželka mi vyčíta, že všade rozpráva, že výlety a príroda a toto, ale už proste teraz mám to obdobie, že už proste mám toho fakt veľa a som tak nastavený, že pokiaľ vyslovene, že ja sa nezobudím s tým, že mne sa chce niekam ísť sa na prechádzku,
dajte mi pokoj, proste neotravujte ma, proste fakt mám toho veľa. Keď chcem proste doma odpočívať, tak budem doma odpočívať a 12 hodín ležať v posteli. Môže po zápase môžem aj na Gerlachovský štít vyliezť, mi to nevadí. Proste mňa to baví, ja milujem hory, slovenské kopce, prírodu, že aj manželka, čiže my akože radi takto trávime čas, že niekam vybehnú do prírody, že na prechádzky. Kam najradšej? Akože keď už hovoríš o nejakých túrach, čo máš najradšej, na ktoré miesta na Slovensku? Tu akože v okolí máme tieto, že malé Karpaty, okolie pochodené, že z Osenca vybehneme, z Ochova a tam tie smery skoro všetko. A Vysoké Tatry, to klasika. To máme všetci radi, hej. To máme radi. Štefan, chcel by som sa ťa opýtať na záver nášho podcastu. Vedel by si povedať, alebo odkázať, alebo nechať taký odkaz od srdca mladej generácii, mladým ľuďom, športovcom, proste naozaj, že čo by im také od srdca, že naozaj by im niečo im povedať. Tak ja im môžem povedať to, že keď sa začali venovať tomu športu, nech pri ňom ostanú. A hlavne keď ich baví. Ak ich nebaví, tak samozrejme, že nie. Ale či na prvom mieste vždycky majte to, že treba mať pokoru, disciplínu, netreba mať príliš vysoké ego a treba si mať stanovený cieľ, za ktorým chcete ísť. To je taký odrazový mostík, aby ste vedeli robiť tie kroky dopredu, posúvať sa. A hovorím, ja si svoju kariéru vždycky stávam na tej pokore a disciplíne a dotiahlo ma to celkom ďaleko. Čiže to isté môžem odporúčiť aj vám. Lebo ja osobne viem z dnešnej skúsenosti, že táto novšia generácia alebo mladšia generácia sú to práve tieto veci, s ktorými má asi najväčší problém. Ako ty máš, možno aké máš ciele, alebo ako máš víziu, alebo ideš proste tak pragmaticky od zápasu k zápasu, čo by si chcel v živote, alebo fakt, že o čom snívaš, že možno nejaké také tie taká tá tvoja budúcnosť. Tak čo sa mňa týka, samotnú kariéru sme začali tak, že vždycky pomaličky ideme od zápasu k zápasu. Jasné, že som nešiel do profi kariéry s tým, že idem hneď byť šampiónom nejakej najväčšej organizácie. Ale bolo to krok po kroku. Potom sme už podpísali vlastne nejaké dlhodobé zmluvy. Takže človek, keď už podpíše sa niekde nádlhšie, tak už tam má víziu, že to v tej organizácii chce niekam dotiahnuť. Hej. Dajme tomu, mám tam podpísaných 5-6 zápasov, viem, že za tú dobu sa chcem dostať k tej titulovej šanci, zabojovať o ten titul. Čiže tam už sú tie nejaké ciele dané, ale vždycky sa ide vlastne od zápasu k zápasu, lebo žiadny iný zápas nepreskočíme, musíme sa šplhať po tom pomyselnom rebríku hore. Ešte ako bola ďalšia časť tej otázky? No tak som myslel, že o tej budúcnosti, hej, že ako ty máš možno, ako si to možno predstavíš, ako by si to chcel, hej, že čo, ako to... A teraz v rámci najbližšej budúcnosti máme ten náš pomyselný cieľ, ktorý sme si v tom KSV naplánovali, máme možnosť ho dokázať a keď sa to podarí, tak je to zase možno taký odrazový mostík, že nielen ja, ale moja rodina, môj malý sa bude mať lepšie, lebo samozrejme s tým, že s úspechom potom prichádzajú už ďalšie možnosti, ktoré bude treba využiť. Štefan, ďakujem ti naozaj krásne za tento rozhovor, lebo bol naozaj super. Ja som si ho naozaj užil, dúfam, že aj ty. Všetci ti budeme naozaj držať palce, už som to raz spomínal, ale ešte raz naozaj budeme pozerať ten zápas a ja pevne verím, že naozaj po tomto zápase naozaj sa v tvojom živote zasa niečo zmení k lepšiemu a príde aj ten naozaj očakávaný, pevne verím, že aj silný sponzor, ktorý naozaj sa postaví za teba a bude vidieť teba ako športovca a naozaj ťa v tomto podporí. Takže naozaj pevne verím, že krok za krokom, ako si povedal, a toto je ďalší krok v tej tvojej kariére. Ja ďakujem veľmi pekne. Verím teda hlavne všetkým, čo mi budete držať palce a dúfam, že s niektorými sa aj v tom Třinci uvidíme. Tak, no určite, akože pozvanka je jasná, vieme, kam máme ísť, takže držíme palce.